Vážně dámy, vážní pánové, všichni ostatní, vítejte kanál Dobrý moje jméno je Tim a dneska se koukáme na parlamentní volby 2023, druhá velká predvolebná diskuzie lídrou. Předtím, než ale začneme, mám dvě rychlé věci, které potřebuju říct. Všem aby abyste se připojili do mý Discord komunity, je to první link v popisku tohoto videa. Připojte se tam neustále, můžete nejenže diskutovat s lidmi v různých kanálech a prostě bavit se o čemkoliv od po feminismu, ale zároveň dostáváte upozorní na všechny možné příspěvky, videa a komunitní upozornění. Taktéž, budú budou slovenské volby, já budu živě vysílat sčítání. Takže si to můžeme tady všichni spojit v noci od 30. po 1. říjen a budu dražit tenhle ten plakát Ruská federace je teroristický stát, který je mimochodem politý pivem, jak víte z toho videa, polili nám pivem prostě náš stánek a rád bych udělal takovou hezkú aukci, která teda část půjde na moje zisky a další uh, projekty, které budeme dělat v debatním denníku, protože chceme chodiť na další demonstrace a dělat úplně skvělý podobný akce. Takže užijte si tohle video a to je za mě vše. Z ľavej strany Richard Sulík, šéf SAS, vítajte. Dobrý večer, prajem, ďakujem pekne za pozvání. Robert Fico, šéf, hlasu, šéf Smeru, slovenské sociální demokracie, vidíte, Moc dobré, pánico. moc dobre nezačínate dnes večer to je skvělý, pretože jenom aby hlavně Češi chápali, jo, ten největší joke je, že hlas je jako smer, jo, že lidi neustále se dělají srandu z toho, že hlas vypadá podobně, nebo chová sa stejně a mají podobný program ako smer a ona teďkonce to zase prohodila, Takže je podle mě úplne super. No, <laughs> Ďakujem za pozvanie. Michal Šimečka, líder progresívneho Slovenska, vítajte pán Šimečka. Ďakujem za pozvanie a prajem pekný večer. No ak by som takto pokračovala, mohla by som teraz povedať, že v smeru, ale poviem, že v hlasu sociálna demokracia. Pán Peter Pellegrini, Vitajte. Pekný večer vám prajem. Dámy a páni, začíname. Tak. Mňa zajíma, aký bude ten program. No páni, asi uznáte, že táto aktuálna predvolebná kampaň je mimoriadne agresívna. Vám sa páči, ako aktuálne naša predvolebná kampaň vyzerá? Pán Sulík, čo poviete? Na mňa je príliš agresívna. Tie fyzické potičky by nemuseli byť, nemali by byť, nerobí to žiaden dobrý obraz. Tak sme niekoľko málo dní pred voľbami, snáď už sa to nebude zhoršovať. Pán vy ste boli... Tam... Ja to rovno chci najít, aby ste to videli. Matovič, Kaliňák e, se porvali spolu. Pokud náhodou ste nevideli to video, tak proste jenom tady. E, ja môžem za ukázať jenom obrázky, pretože ono to nie je takto dôležitý. Ale Matovič, bývalý premiér, ktorý zároveň teď kandiduje, tak se porval s bývalým ex ministrem a teď si nepamatuju si financí a nebo čeho přesně, nebo obrany a hej no, vypadalo to docela absurdne. To, že tohle, co se deje během slovenských voleb, je podle mě krásná ukázka toho, co tam děje. Takmer účastníkom jednej takéto potičky, ale... Vnútra, potičok, potičok tu máme niekoľko. Vám sa páči takýto typ kampane, takáto forma? Tak nebol som ani náhodou účastníkom žiadnej potičky a ja zozotý... Bylo to na jeho demonstrácii, opozor Pozor, na demonstrácii Smeru došlo práve k týhle potičce, takže just to say. Našu kampaň, naša kampaň je veľmi profesionálne zvládnutá, chodí nám veľmi veľa ľudí, takže ja môžem s našou kampaňou strany Smer Slovenská sociálna demokracia vyjadriť aj veľkú spokojnosť. Ďakujem všetkým vodičom, ktorí sa aj zúčastňujú. Nie je to aj o zvážaní autobusmi, pán Fico? To by vám možno mohli povedať kritici. Sústrite sa na páňa Šemečku, bude taká láskavá. Tak to, co je pro Boha OK, to som nečekal, že bude takhle ako radikálne vykrúcať sa z otázek. Dovolite, nechajte to tak trošku na mňa. Pán Šimečka, ako to hodnotíte vy, túto formu kampane, ktorú tu aktuálne zažívame, ktorá mm. už priniesla agresivitu aj do ulic na Slovensku? Tiež sa obávam toho, že sa tá agresivita, chaos prenáša vlastne z parlamentu do ulic počas kampane. Nie je to dobré, nie je to dobrý signál smerom k ľuďom, že toto je akceptovateľné správanie. Je to aj medzinárodná hamba, aj o tom píšu zahraničné médiá, tak trochu pôsobíme ako banánová republika. Ale za progresívne Slovensko môžem povedať, že vedieme pozitívnu kampaň, hovoríme o budúcnosti, predstavujeme našich kandidátov, takže ja verím, že ten záver už bude pokojnejší a že potom po voľbách sa podarí tú situáciu uklodniť. Pán Pellegrini, bude ten záver naozaj pokojnejší? Ale... Za mne, jednou dvě věci řeknu. Za prvé, podle mě progresivní Slovensko, konkrétne teda Šimečka, má hrozně nudný a monotónny projev. Ja fakt nevím, proč ten človek neinvestuje čas a schopnosti do nejaký nebo tréning řeči a projevu, podle mě by to dokázal udělat líp a já vím, že umím mluvit líp, protože jsem s ním dokonce komunikoval víckrát a on jako je schopen v té televizi se vyjadřovat. Nevím, jestli to je stres, nebo je to to, že on chce působit jako technokrat, který je zodpovědný a že nevyvolává konflikt, tak či tak je to zvláštní. Ja ho stejne budu asi za niekoho volit, Jo, nebo já nebudu hlasovat, ale budu doporučovat lidem hlasovat za PSK, ale mrzí mě, že nemá schopnost emocionálně ovlivnit větší koalície voličov. Sa podarí tú situáciu uklodniť? Pán Pelegrini, bude ten záver naozaj pokojnejší, alebo naopak čakáme nejaké to v vodzovkách na záver, ktoré možno nebude pre občanov veľmi príjemné. Nikdy A bude to ne... ešte hlučnejšie, ešte agresívnejšie. Nikdy nemôžete vedieť, pretože tých expertov je na politickej scéne dosť, čo sú schopní urobiť hoci čo, ešte aj posledný deň pred, pred voľbami, ale mňa skôr mrzí, že tá kampaň sa nevenuje tým vážnym problémom, v ktorých sa naša krajina, ale aj Európa, aj celý svet nachádza, pretože tých problémov je také obrovské množstvo a ja som naozaj dúfal, že politické strany a tá kampaň hlavne bude o riešení týchto problémov a nie o tom, kto vie na koho lepšie zakričať, nedaj Bože, lepšie udrieť alebo, alebo opluť. To si nemyslím, že je to najsprávnejšie, ale áno, máme tu Igora Matoviča, ktorý je pôvodcom bulvarizácia a vulgarizácie slovenskej politiky a tá sa postupne prenáša dokonca aj na mesta a obce. A bojím sa, že ak by to takto šlo ďalej dlhodobo, tak už normálny slušný človek, ktorý by mal čo ponúknuť Slovenskej republike, už ani nebude chcieť kandidovať. Páni, čo ponúkate Slovensku, budeme o tom... Za mňa teda ako nejlepší projev, nejvíc klidnej, ale zároveň i emocionálne napiatý, měl práve Pelegriny. Jo, hrozne moc starých lidí, vždycky říká v různých anketách, že budou hlasovat právě za něj, protože on vypadá pěkně, je hrozně hezký, milý a tak. Samozřejmě v bratislavských kruzích koluje, že je homosexuál a ono se to tak nějak o něm všem ví, akorát to není potvrzený, nedá se to úplně říkat na otevřenie, protože by mohl někoho zažalovat, ale v bratislavských kruzích, ve kterých jsem se pohyboval, tak se vědělo, s kým přesně spí pan Pelegrini, takže tady máte takovou exkluzivní informaci, kterou nemoc lidí zná hovoriť v následujúcich minútach. Každý z vás má totiž k dispozícii časomieru presne 19 minút a potom presne 60 sekúnd, teda jednu minútu na to, aby ste dali posolstvo vašim voličom, poslucháčom, aby ste im povedali, čo máte na srdci a čo im vlastne ponúkate. Ľudia ale zaujíma naozaj aj to, s kým plánujete vládnuť. Pre mnohých je to určujúci prvok práve, podľa ktorého sa budú rozhodovať, lebo mnohí z nich nečítajú programy. Takže, pán Fico, vy zatiaľ, sa javíte ako ten, kto bude rozdávať karty podľa preferencií, kto bude ten úplne prvý, komu zatelefonujete, keď budete chcieť zostavovať vládu. Ktorému, povedzme, z týchto lídrov by ste zatelefonovali? Zostavovanie vlády pred voľbami je vždy národný šport na Slovensku. My ani nekomentujeme prieskumy verejnej mienky, ani vlády nezostavujeme pred voľbami. S úctou a rešpektom príjmeme výsledok, chceme vyhrať parlamentné voľby samozrejme. Chceme zostaviť vládu, ktorá nebude zlepencom, a ktorá bude stabilná, bude sociálna, ako prikazuje Ústava Slovenskej republiky a bude to najmä vláda suveréna. Preto za týchto podmienok môžeme len potvrdiť, že nám záleží na proeurópskej vláde, vláde, ktorá bude silne sociálna a vláde, ktorá bude postavená na protifašistickom pilieri. ja sa tým netajím. Ja si myslím, že tu sú dve sesterské strany v strane európskych socialistov, smera hlas, pokiaľ by sme si my dvaja sadli po voľbách a dohodli sa, tak to je základom naozaj stabilnej a silnej vlády do budúcnosti. Tak tohle je hrozne dôležitý. Fico teda říká, že jeho hlavným partnerem, ktorý on si dokáže představiť, je hlas. Nevím, co na to řekne teda Petr Pellegrini. Doufám, pokud, on, řekne, pokud Pellegrini řekne, že si to představuje taktéž, tak potom máme úplně jasný, že ve finále ta koalice bude mezi těma dvěma stranami. Pretože nemám sebe menší tušení, jak dokáže progresívny Slovensko sestaviť koalici v túto chvíli, pokud by hlas šiel sa smerem. To posolstvo rozumiem, čomu ale nerozumiem v tom prípade, je to posolstvo, ktoré ste dali voličom asi pred 24 hodinami, keď ste zo svojho kresla odkázali aj Pelegriniovcom, že teda tie preferencie by ste mali mať silnejšie vy, že možno by voliči mohli prejsť k vám aj na úkor hlasu. A teraz hlas označujete za sesterskú stranu je to férové? To je váš problém, že tomu nerozumiete, pani reaktorka. To je všetko, čo k tomu môžem. Proč lidi hlasují za, tento za tohoto človeka? Vždyť on je úplný holvát. <laughs> jako, představte si, že sa takhle chováte prostě nejen k ženě, ale jako k moderátorce na televízii. Ty vole, to je hrozný. Reálne babiš. Vúči tomu, myslím, že Řezničkovi se menoval ten týpek, se choval slušně, než on tady vůči té moderátorce. Ty vogo, to je brutální. Povedať. Ďakujem, že dodržíme nejakú slušnú úroveň, poprosím páni, aby sme ju naozaj... Kámo, tá moderátorka je frérka. Pani moderátorka, pokud sa na tohle koukáte z nejakého dôvodu, vy ste královna, vy ste dôvod, proč chci žiť a proč podporujú feminizmus. Ste jediná normální Slovensk slovenka, možná ešte s Čaputovou. Děkujeme za to, že ste a že sa držíte v tý politice. Ten zvýšný čas dodržali. <laughs> Pán Pelegrini, vy ste ako hodnotili práve takéto slova? Neboli ste nejaký útlocitný, práve naopak ste ten úder, tak povediac, vrátili. Čo to, čo to pre vás znamená? A ako hodnotíte vlastne tú možnosť spolupracovať, povedzme, po takejto v úvodzovkách my nie sme utlocitní ani utlocitní nebudeme. Sme plne organizovaná politická strana, ktorá už za tri roky má niečo za sebou. Vyhrali sme regionálne voľby, máme najviac starostov, primátorov, takže my sa zase pri každom vetríku neohneme ako, ako tenká halúzka. Ale my sme povedali ako strana veľmi jasne, že staviame na svojich prioritách a hodnotách, ktoré vychádzajú z hodnot sociálnej demokracie a budeme sa snažiť byť súčasťou také vládnej koalície, kde budeme môcť tieto naše priority v sociálnej oblasti realizovať. A tam sa potom ukáže na základe výsledku volie, poprvé, ktoré strany vôbec majú šancu z titulu počtov e, tú väčšinu s e, nejakým spôsobom spraviť. No a potom, samozrejme, to kľúčové bude, či sa stretneme aj hodnotovo. Pretože urobiť koalíciu len preto, aby sme sa zmocnili moci, si nemyslím, že je pre Slovensko to najsprávnejšie, pretože tu treba riešiť problémy a naozaj len zlepenec, aby bol, tak to si myslím, že môže dopadnúť tak, ako to dopadlo teraz a ľudia vidia v priamom prenose ten chaos a marazmus. Ale všetko bude záležať od výsledku. Ja verím v silný výsledok hlasu, pretože silný hlas môže byť stabilizujúcim prvkom budúcej vládnej koalície, aby naozaj bol tým prvkom, ktorý bude dohliadať na to, ako krajina do budúcna pôjde a nedovolí robiť nejaké hokusy pokusy po ani na jednu, ani na druhú stranu. No a či sa potom zhodneme po s kolegami zo sociálnej demokracie, alebo narazíme na nejaké nezhody, to už ukáže až čas, ale tie rokovania, súhlasím s pánom predsedom, budeme môcť viesť všetci navzájom od 1. oktobra. No ale... OK, tohle je Takže, za prvé, kromě toho, že sa teda vykecáva vôbec neviem o tak on nezmínil Šimečku jako potenciálního partnera, ale řekl, že budou uvažovat v různých kontextech s Ficem. Za mě tohle je úplně jasná odpověď, která říká, oni půjdou do koalice spolu. Jo, jakože v tuhle chvíli som skoro úplne přesvědčený, že neexistuje varianta ako alternatívny svět, ve kterém Fico s Pelegrínem nebudou ve vládní koalici. Prostě Slováci, připravte sa na to, že to hold bude pravda, do, 39. sme navzájom všetci súperi a každý sa sústredíme na svoj, na svoj výsledok. A tak sa ma pýtate na ten odkaz, my si to vybavíme s pánom predsedom, nemusíme to riešiť tu teraz v relácii. Ja som skôr z toho vyhlásenia pochopil, keďže spomenul iné subjekty, s ktorými by potom radšej vytvoril e, vládu. A keďže viem, že zostali mu už len republika a SNS, tak som sa preto verejne spýtal, že či teda sa máme strašiť tu teraz vládou s fašistami alebo nie. A to bolo všetko, čo som na to odpovedal. Čo na toto odpoviete pánovi Pelegrinimu, pán Fico? Aj s ohľadom na to, čo povedal včera aj v tomto štúdiu práve Milan Uhrík, ktorý by si želal akýsi, podľa jeho slov, vlastenecký blok Smeru SNS a republiky. Pani reaktorka, ja som sa myslím úplne jasne vyjadril k postupu, ktorý smer slovenská sociálna demokracia zaujíme, pokiaľ ide o výsledok parlamentných volieb. Chceme vyhrať parlamentné voľby a potom zostaviť stabilnú vládu. Ja nevidím žiadny dôvod, prečo teraz tu rozprávať nejaké reči dopredu, ktoré sa nezakladajú na... Co na tom nechápeš? Proste voliče zajímá, s kým pôjde strana, za ktorou hlasuje do koalice kdyby teď Fico řekl, já půjdu do strany s republikou, tak se každý jeden novinář postaví na hlavu, vysere si hovno ze zadku a prostě udělá největší maximum pro to, aby se to nestalo. Protože to je samozřejmě jako úplná katastrofa, kdyby tohle to se stalo. Takže je podle mě úplně super nápad tohle to se jako Ahoj Meone, Mnej se Meone. <laughs> Díky, že se tady na chvíličku sestavil. Volební výsadlo, takže jak dovolíte, já považuji moje vyjadrenie za dostatočné. Kým prejdem k pánovi Šimečkovi, ešte posledná otázka pre vás, pán Pelegrini. Nerozpadne sa vám poslanecký klub v prípade, že sa rozhodnete, povedzme, najprv osloviť pána Šimečku, ak by ste mali tieto možnosti. A, to a nie rokovať s pánom Ficom? Chcem garantovať, že klub je veľmi jednotný a klub a respektíve aj predsedníctvo, keď príjme jednomyselné rozhodnutie, tak potom pôjdeme v jednom šíku a neobávam sa o to, že by sa nám to rozpadlo na základe nášho rozhodnutia. Sme strana, ktorá má pred sebou... Dúfam, že dlhú budúcnosť a tomu budeme musieť prispôsobovať a veľmi vážne rozhodovať. Ale v prvom, a to chcem povedať úplne inak, viete, ja som stanovil ten rebríček priorít, v prvom rade záujmy Slovenska, potom stranické záujmy strany aby prežila sociálno-demokratická strana dlhé obdobie až potom nejaké osobné záujmy ľudí. A tam nemôžeme spraviť chybu, ak pôjdeme v tomto poradí. Rozumiem, ak ale hovoríte o tom, že e, klub je jednotný, tak či je jednotný v prospech Smeru alebo v prospech Progresívneho Slovenska, mm. lebo to sú tie dve vetvy, ktorými sa asi slovenská politika naozaj bude. Bude jednotný tak, ako Obrat. sa rozhodneme. Rozumiem. Pán Šimečka, okay. komu zavoláte ako prvému vy v prípade, že by ste teda volali strany na Putinovi. povolené rokovania? Pán sa tu už usmieva. Bol by to práve pán Sulík, Serien. ak sa dostane do pár Hneď odpoviem na vašu otázku aj na ten telefonát. Ak dovolíte, ale aj k tomu, aby som mohol odpovedať, je dôležité povedať jedno. A totiž že to nie sú obyčajné voľby, ktoré nás čakajú teraz o tých 8-9 dní. Tu nie je iba o to, že či si zvolíme vládu, ktorá tam zníži dane, alebo tam trochu zvýši deficit, alebo bude inak konsolidovať, alebo bude mať trošku iný postoj na konkrétne veci. Tu je naozaj civilizačná voľba pred nami. Či zostaneme... Súčas... Proč kamera byla tak hrozne dlho na tú moderátorku? Uf, akých 10 politicky súčasťou západu, či budeme konštruktívny, sebavedomý hráč v rámci EÚ a NATO, alebo naopak, či sa prikloníme k východu, možno či nám nehrozí medzinárodná izolácia, prípadne ohrozenie základných demokratických pravidiel. To je tá voľba, ktorá pred nami stojí. A ja za moju politickú stranu, za progresívne Slovensko, hovorím, že robíme všetko preto aby sa nestalo to, že bude Slovensku opäť hroziť, že sa stane čiernou dierou, čo úplne otvorene hovorím sa môže stať, ak by vládu zostavil tu prítomný predseda Fico s extrémistami, s fašistami z SNS. A s tým súvisí aj odpoveď nice. vlastne na vašu otázku. Aj preto je progresívne Slovensko otvorené v spolupráci s každou demokratickou politickou stranou, ktorá sa dostane do Národnej rady, ktorá má jasný zahranično-politický vektor orientáciu na Európsku úniu a NATO, a zároveň, ktorá si bude ctiť právny štát, aj v zmysle nezávislosti tých kľúčových inštitúcií, ako je špeciálna prokuratúra, špecializovaný trestný súd, policajný zbor, aby boli došetrené aj všetky tie kauzy. O tých konkrétnostiach si poviem, žiadne, pán Šimečka... čiary si nekreslíme, my sme v tomto otvorení, či ide o liberálov alebo konzervatívcov, a, a pokiaľ ide o ten telefonát, tak ja predpokladám, že to bude niektorá z demokratických strán, alebo jej líder, ktorý sa dostane do parlamentu, asi v tomto prípade je to najpravdepodobnejšie, že pán Culík. OK, tohle bylo hrozne dlouhý. Myslím si, že jako, fakt nevím, proč ten človek si fakt nedá, jako, nezaplatí nejaký kurz mluvy. On má super myšlenky, obsahově všetko, čo řekl, tak pod to se prostě podepíšu. Ono je sice pravda to, co někdo píše tady v četu, a to je, že Slovensko nikdy nebylo černá díra. Je jako ano? tam jde spíš o to, že je potenciál Slovensko z tej černé díry vytáhnout. A mne přijde, že ty demokratické, nebo povezme, jako ne strany jako PSK, anebo Saska mají věc, víc, potenciálu na to, ale jakože to je prostě můj názor, jako člověk, který je podporuje, ale přijde mi, že jako ta schopnost přesvědčit staré babičky, který se řídí těma emocema, tak takhle dlouhý proslov plný komplikovaných slov nic nezmění. Jako ta intelektuální bublina, která už i teď volí za progresívne Slovensko, tak e myslím si, že i nepotřebuje je nadále přesvědčovat. Oni už je vyhrají. Potřebuje naopak sklidnit, teda naopak sklidnit, jako víc emocnit, používat kratší, jednodušší slova, jednodušší smysly, věty a programové opatření. Možná to bude fungovat, nevím. Pán Sulik, potěšilo by vás takéto to telefonovanie, alebo ste ostali v rozpakoch, či, či naozaj ísť do budoucí vlády? Jednoznačně by to potešilo. Ja vlastně už opäť ďakujem. Opakovaně som sa vyjadril že Progresívne Slovensko je našim takým tým prirodzeným partnerom. To samozrejme neznamená, že nemôžeme poukázať aj na rozdiely medzi našimi stranami. Robíme to preto, aby sme oslovili, alebo v nádeji, že oslovíme nejakú časť nerozhodnutých voličov, ale v zásade áno, takýto telefonát má Poteším. Dovolte Skúste mi... Skúste teraz povedať jeden zásadný rozdiel, čím sa odlišujete od progresívcov, ak si to teda ľudia zatiaľ... Sekundu, tady si proste Sugar píše, že intelektuální bublina, haha, pozor, když udeláš mapu, ako Slovenska, a uvidíš ako korelaci, ktorý regióny sú víc vzdelaný, že ako ve kterých regionech je víc lidí, kteří mají třeba univerzitní titul, magister a tak dále, tak zjistí, že tie regiony, ktoré sú nejvzdělanější, volí především PSK a nebo Sasku. Ty ostatní strany jsou úplně zadenbané. To jsou staří voliči, kteří buď nic nevzdělal, jako že nemají nějaký odborný vzdělání či cokoliv jiného. to určitě bude pravda, pokud to spočítáš. Povedzme nevšimli. Tak my jsme jediná pravicová strana, strana, která má červen, my máme jednu červenú líniu, jedinou a to sú vyššie dáne. My například zásadně odmětáme vyššie daně, hovoríme, že štát treba spravovať jinak a nie iba vždy na úkor tých, ktorí tvoria hodnoty a tých pekne zdaníme, za ktorých si dovolili mať viac ako ostatní, s týmto zásadne nesúhlasíme. Ja osobne mám, aj moja strana, veľký problém s tým, že posledných 15-20 rokov sa tu taká tá rozdávacia mentalita udomácnila a v jo, kampanie, aj celá politika sa vedie o tom, kto tu viac rozdá, kto dá viac sociálnych dávok, kto zabezpečí. Však áno, je to dôležité, ale takto dlhodobo krajina fungovať nemôže. Rozdávaním sa dostaneme akurát na chvost Európy. To, čo treba robiť, podporiť tých tvorivých, tých snaživých ľudí, podporiť, aby, aby sa tvorili hodnoty v krajine, aby rástla ekonomika. A myslím si, že toto je dosť veľký rozdiel, lebo celý náš program ide presne týmto smerom. Saska je istota ekonomického rastu tak to bolo poměrně dlhé výhraňování. Ja to říkal celou dobu, jo? Jako, já jsem přesně ekonomicky mnohem blíž k Sasce, hodnotově, kulturně nebo v té společenské osce jsem mnohem blíž progresívnemu Slovensku a důvod, proč stejně budu potom preferovat progresivní Slovensku, je protože zatímco Sulík je velmi ekonomicky za mě vzdělaný, problém je ten, že jemu se prostě nedá věřit. On, jako, jejich vedení už tolikrát selhalo ve vládě, že jako, za mě už jsou to prostě jenom prázdný keci sa práve voči pánovi, pánovi, myslím. Šimečkovi, no, budeme no, hovoriť no, aj o no, ekonomika no. a právnom štáte. Pán Fico, zareagujte, nech sa páči. Iba krátku reakciu, pretože tu sa šíria také popletené tézy, že treba poraziť opozičný smer. Ja som nepočul ešte nikde na svete, že treba poraziť o voľbách opozíciu. V voľbách sa poráža vláda, vládnúca garnitúra. V voľbách nie, sa poráža, to poráža to chudoba, chaos, všetko to, čo dnes na Slovensku máme. Slovensko je druhá najchudobnejšia krajina v Európskej únii, klesá nám životná úroveň, klesajú reálne mzdy. Toto treba porazíte, nie je opozičný smer. To je prvá poznámka. Druhá poznámka je, že pán Šimečka, tak z vašej rodiny také čudné názory idú. Váš otec teraz v denníku sa napísal, že voliči smeru... Jenom aby bolo jasný, jeho otec je velice známy slovenský disident. Jo, ako velice, velice známy, všichni ho znají. Proste starší lidi všichni znají otca Šimečky volia smer preto, lebo si želajú demontáž demokracie. No väčšiu hlúposť som v živote nevidel. Ja na to chcem povedať, že voliči smeru volia smer preto, lebo chcú demontáž chaosu a všetkého to, čo tu videli za posledné tri roky. Ja potom vám zatrieskam, ale máte to v tej hlave nejaké popletené. No, tak zareagujte, pán Šimečka, nech sa páči, máte priestor. Ďakujem veľmi pekne. Asi v prvom rade by som povedal, že je nedôstojné. Takže dvie veci k tomu rýchle. Kromie toho, že teda sú to divný watermarks, vôbec nechápem, čo sa deje, tak za prvé, a uh, podle mě není pravda, že do voleb se nikdy nechodí porážet opozice, to prostě jako fakt není pravda. Dejme tomu, v Německu, když je v opozici AFD, což je, povězme, neofašistická strana, která má momentálně kolik 20% v preferencích, tak je naprosto v pořádku jít do voleb s tím, že nechceme, aby se opoziční strana dostala do vlády. To je úplně jako v pořádku, všude výdaný, všude přítomný. Za druhý, je pravda, a to teda jako spíš souhlasím s Ficem, že jenom kvůli tomu, že nějaká strana je korupční, neznamená, že není demokratická. Jo? To se jako nevyvrací z definice. Takže ja spíš říkám, že jedna strana je víc populistická, nebo že víc krade, ale to neznamená, že by nebyla demokratická. Ale je tak jenom technická vsuvka. Od trojnásobného premiéra, aby v takéto diskusii používal moju rodinu, mojho otca, ako, ako argument proti mne politicky. To iba chcem povedať, že môj otec je novinár, spisovateľ, bývalý disident. Jemu ani ešte báci nezabránili, aby písal, čo má písať. Bude to robiť slobodne, bude to robiť bez ohľadu na to, čo ja urobím alebo neurobím. A druhá vec, vám predseda, prečo vás treba poraziť? To je úplne jasné, prečo vás treba poraziť, lebo vaša retorika, vaša politika, zahraničná, to, kam chcete dotiahnuť Slovensko do izolácie, to, ako sa zriadete k Rusku, Viktorovi Orbánovi to, aký máte jazyk nenávisti a extrémizmu, to naozaj by bola katastrofa a hrozba pre Slovensko, ak by ste zostavovali vládu. Preto vás treba poraziť. Ale to nie je len, že to hovorím ja. Veď to si všímajú aj zahraničné médiá, zahraniční diplomati. Veď to všade teraz vychádzajú články. Ja tady jenom dodám, že jako, neviem, proč argumentuje zahraničními médií, když Fico a jeho voliči mají úplne na háku tyhle veci. Ale tady přes to, co lidi píšou, jo? že Fico mluví o tom, že bychom měli porážet chudobu se vším všudy, ta chudoba je právě kvůli tomu, že Fico tu vládnul třikrát. A nic se nepostavilo, nic se nedodělalo, žádný investice, které by dávali smysl do ekonomiky nebo rozvolňování trhu. Prostě za mě katastrofa, no, tady. Alebo reportáže BBC, Guardian, Německá verejnoprávna televízia o tom, že ak to tak dopadne a ak vy budete vládu, tak tu budeme mať ďalší problematický článok Európskej únie, ďalšiu krajinu, ktorá bude v izolácii podobne, ako je v nej dnes Viktor Orbán. Ale máte pravdu, že treba zároveň aj poraziť chudobu, poraziť stagnáciu. Máte pravdu v tom, že Slovensko patrí k najchudobnejším štátom Európskej únii e, v pomere teda HDP na obyvateľa, alebo v hociakej inej štatistike, ktorú si vezmeme, je Slovensko buď posledné, alebo druhé, alebo tretie od konca. Produktivita práce, tempo stávania, diálnic, kvalita zdravotníctva. No preto vás treba poraziť, lebo vy ste tu vládli jo. veľkú časť posledných dekád a to je vaša vizitka a preto vás treba poraziť a preto musíme to k inej novej... Na to, jak má hrozný klidný projev, ktorý vôbec není ako za mňa emocionálne naplnený, tak je to fakt super, čo říká tady. V budúcnosti nie s vami. Chcete zareagovať, pán Fico? Ja iba jednou krátkou vetou chcem povedať, že zásadný rozdiel medzi, povedzme, progresívcami a smerom je predovšetkým náš pohľad na vojnu na Ukrajine. A to je hlavný dôvod, prečo tak zúrivo na nás útočia, pretože smer Slovenská sociálna demokracia je pravdepodobne jedna, jediná politická strana relevantná, ktorá hovorí o okamžitom prímeri na Ukrajine, kým napríklad progresívci hovoria o predlžovaní vojny, zasiedaní zbraní, ďalšom zabíjaní. A to je taká móda, viete, keď dnes ste za mier, tak ste nebezpečne, keď podporujete vojnu, tak ste demokratickí, ale... Pán... To je furt dokola to samý prostě nejdřív s Babišem, pak s tím, pak s oním. že to je furt dokola to samý. Jedna věta. Já to jenom jako rychle vysvětlím, kdyby náhodou nechápal někdo jako môj nasrání. Tam nejde o to, že by někdo nechtěl mír. Všichni chtějí mír. Tam jde akorát o to, že jenom kvůli tomu, že někdo křičí, já chci mír, tak to neznamená, že ten mír se dosáhne. Ten mír je porušený ze strany Ruska a Ukrajina se brání. A to, že ji posíláme podporu, na obranu je zaručení míru. Pán večka, ja vás ubezpečujem, že ľudia na Slovensku veľmi dobre vedia, čo je demokracia a čo nie je demokracia. A nebudem teraz hodnotiť naše pôsobenie vo vládach v roku 2006 až 2020. Nechajte to prosím na voličov a myslím si, že vy asi nemáte právo rozhodovať o to, že tento je demokratický alebo tento demokratický nie. Nechajte to na voličov. Pozrite sa, vyhrajte voľby a robte si, čo chcete. Pán Pagrini, vy ste chceli reagovať. Videla som, Príšlo že ste Smeru hovorilo o tej opozícii, že pozeral som aj včera útržky relácie tejto podobnej. A chcem len pripomenúť aj divákom, aj voličom, že tu sa všetky strany, ktoré sú zodpovedné za ten chaos, do ktorého Slovensko za 3,5 roka doniesli... Pozor, tak... tady niekto píše, kdyby tá moderátorka dala príklad s Polskem jak Babišovi. Veľký rozdiel medzi Babišem a Ficem. Na Slovensku není žiadny politik, ktorý by bol tak schopný, tak tvrdý a tak jako člověk, který dosáhne toho, co chce jako Fico. Jako se vším všude, se vším nenávistí, s kterou mám vůči němu, ten člověk, když si stanoví nějaký politický cíl, he grabs it, he gets it, umí to, s tím pracovat. Ten člověk je fakt genius, akorát jenom kromě toho, že je genius, tak je zmrt. Jo, jako, on je zmrt, ale zároveň genius. On, když dostane otázku, jako je Polsko, tak na rozdíl Babiše se nestratí. On ví přesně, jak na tu otázku odpovědět, ale zaznělo by něco typu, Samozřejmě při hypotetickém útoku na Polsku je Slovensko členem NATO a tak dále. My se ale bavíme o reálném světě, bavíme se o situaci, kde je zapotřebí, abychom uh, přestali podporovat Ukrajinu. Jo, něco takového by vymyslel. Ta důležitější věc není to, že ta otázka je zavádějící, protože Babiš prostě není tak dobrý na to, aby dokázal odpovědět na komplikované myšlenky. Fico by to zvládol levou pravou. Jednoducho se zprávali. Kdyby... A nebo by, na férovku řekl moderátorce tohle. Pani moderátorka, přestanete se ptat na hypotetické otázky, pojďme se přesunout k reálnej politice. Bum, hotovo, vyhráno, pokračujeme. Tohle, kdyby Babiš řekl rovnou a neřekl, ne, já ja nechci poslat vojáky, ale reálně by řekl, já ja neodpovídám na hypotetické otázky, tak to by získal všetkú podporu. By boli opozičné strany? ako keby neniesli ani len štipku z odpovednosti za to, čo sa tu nastváralo e, od ich vlády od roku 2020. Nejdem ich tu menovať, len upozorňujem všetkých, aby nevznikol dojem, že tu už je len úradnícka vláda a všetci sme opozičné strany. My sme poctivo v tej opozícii sedeli, ale za ten marazmus, chaos a jednoducho až bordel, musím niekedy povedať, sú zodpovedné politické strany bývalej vládnej koalície, ktoré sa dnes stvária, ako sveti za dedinou a rozprávajú ľuďom, ako oni idú všetko zlepšiť. Ale my budeme a ako keby hovoriť o vašich zabudlo, stranách. Ako keby aby sa zabudlo fér? na to, čo tu všetko spravili. No, budeme hovoriť o vašich stranách. Ešte sa vrátim k vám, pán Sulík. Vy ste dnes vyzvali malé strany, aby teraz zvážili svoje hlasy práve preto, aby neprepadli. Aké je teda to základné posolstvo? Vy sa obávate, že bude veľká časť tých hlasov pod úrovňou 5% a že jednoducho demokratický volič nebude mať nejaké široké zastúpenie? No, zažívame to pravidelne, že čas hlasov prepadne. Na rozdiel od iných, ja teda si nemyslím, že je úplne kľúčové, kto tie voľby vyhrá. Preto, lebo v 2010. to zažil pán Fico, vyhral voľby vládu, nezostavil. V 2002. to za zažil Vladimír Mečiar, vyhral voľby vládu, nezostavil. Čiže to víťazstvo v tých voľbách môže byť aj pírhovo víťazstvo. To, čo je naozaj dôležité, je ten, kto prezidentke donesie tú tzv. 76 -ku. To znamená, že 76 poslancov stojí za ním. Ten bude zastupovať vládu, to bude nový premiér. A v rámci tohto, respektíve v duchu tejto myšlienky, áno, bola by veľká škoda, keby prepadli e, hlasy, e, takých, alebo také hlasy, kde my si vieme predstaviť, že by mohli voliť aj iné strany. A preto sme dali takúto výzvu. Veď ok, on... jenom, aby ste chápali, čo sa deje za výzvu. Sulík měl mediální tlačovku, pokud se prostě klasicky mluvil před médiami a řekl, že prosí, aby demokratické strany, které jsou v průzkumech pod 5%, takže demokrati a tak dále, aby odstoupili z voleb a aby tyhle hlasy potom nepropadly, protože pokud propadnou hlasy, takže disproporčně budou především jít k smeru hlasu a tak dále, než nutne k PSku PSK a, tak a ostatním. A to znamená, že pokud máme demokratický voliče, tak je lepší, aby hlasovali za ty silnější strany, jako je Saska nebo PSK, a ne za ty slabší, který nemajú šanci uspět. Pár prieskumu bola aj Saska pod 5%, pár áno, ale ono je jako spíš sa dostanú, než nedostanú. je mnohem väčší pravdepodobnosť, že sa dostane Saska, než pravdepodobnosť toho, že by sa dostali demokrati. To je jako obrovský rozdíl. A navíc podľa tohle z toho prieskumu, ktorý oni mají na týhle tý relácii, tak Saska je čtvrtý jako doslova čtvrtá největší nebo nejúspěšnější politická strana. To nevím, jestli nutně znamená, že to tak dopadne, ale pro mě je to ukázka toho, že já bych určitě se nebál za Sasku hlasovat a bát se toho, že mi propadnou hlasy. Spíš to vnímám tak, že pokud hlasujete za Olano a nebo za demokraty, protože nechcete mít vládu smeru, tak spíš hlasujte za Sasku nebo progresivní Slovensko. My sami, či už Eduard Heger, alebo Miroslav Kolár, alebo aj Jaroslav Naď. Oni sami predsa hovorili ešte pár mesiacov dozadu, že teda keď to pár dní pred voľbami, alebo krátko pred voľbami, keď to nebude už akože, nebudú na 4% v piatich, tak, takže teda vyvodia zodpovednosť a odstúpia. A, a predtým ešte sa chceli strašne spájať. Nestalo sa ani jedno, ani druhé. A preto sme považovali za potrebné práve dnes upozorniť verejnosť na toto, že... Keď chcú vládu pravicovú, alebo teda takú, o ktorej sa zvykne hovoriť, že demokratická, no tak bolo by dobre, aby tu na tie hlasy neprepadnú. No zdá sa, že nikto sa nechystá vypočuť túto výzvu a nejakým spôsobom odstúpiť, hlavne teda strany, ktoré majú viac ako 3 a no, ale tomu... toľko na mieru ich zodpovednosti a pripomínam ich reči pred niekoľko málo mesiacov. A vy by ste v takej situácii odstúpili, pán? Ale ja som nerozprával v marci a v apríli, že kedy odstúpime, kedy vyvodíme zodpovednosť, kedy sa budeme vo veľkom spájať a nič z toho, veď toto všetko sme nehovorili. Tomu rozumiem, len či sa viete vžiť do ich kože, keď už hm. teda absolvovali kampaň, ktorá ich niečo aj stála. Viem sa vžiť do toho, že keď niečo poviem, tak dodržím... Viem sa vžiť do toho, že keď niečo poviem, tak dodržím slovo. A ešte raz hovorím, voľby vyhrá ten, kto donesie 76. -ku. Nie ten, kto skončí ako prvý. Toto je kľúčový poznatok. Nerozumiem, prečo novinári, ktorí to vedia veľmi dobre, píšu iné. No, posledná... Ja som teda, neviem jak Slováci, ja som teda nevidel zatím novináře, ktorí by psali niečo opačného. Jako, tam jde o to, že pokud vyhrajete, tak ten člověk je jako symbolicky dán tu možnost jako první sestavit tu vládu jo, tu 76ku přinést konkrétně se jedná o to že slovenský parlament má 150 lidí 150 poslanců takže vy potřebujete majoritu takže 76 poslanců sestavit a to podle mě jako ne, hej jako ne, nemám pocit že by jakýkoliv novináři o tom lhali Otázka v tomto kole. Pán Šimečka, práve pre vás. Vy ste naopak vyzvali voličov aj iných strán, aby nejakým spôsobom dali ten hlas tej, ktorej strane zo spektra, s ktorým si vy viete predstaviť. Nejak... Deník N. píše aj v podcastoch, často spomenujú, že keď Fico vyhrá, tak je to koniec, lebo to už nepustí. Pozor, ale on, oni nemyslí, keď vyhrá ve smyslu bude první. Oni myslí, keď vyhrá Ezin bude ve vláde. Ja neviem přesně, jak to tam jako říkají explicitně, ale to je můj odhad, je, že to znamená pro novináře, že Fico vyhraje, tak to znamená, že sa sestavuje vládu. Ako budúcu spoluprácu, ale opäť táto výzva prišla až po tom, čo viaceré strany vrátane povedzme spomínaných demokratov vám uštedrili tak povediať z kritiku. Predovšetkým tá kritika prišla z dnes už podpor, od dnes už podporovateľa Sasky, pána Kisku. Takže meníte v tomto zmysle retoriku a idete mobilizovať niekoho z toho milióna nerozhodnutých voličov? To je tá cesta? Je to tá cesta. Ja som nezaznamenal kritiku, zaznamenal som obavu z toho, že presne ako hovorí pán predseda Sulík, že môžu prepadnúť hlasy. A tým no, pádom možno nebude, tom, nebude prepačte, dostatočná väčšina na vytvorenie. Keď vysávate vlády. hlasy demokratických strán, tak uh, to boli pomerne ostré slova pána hey, prezidenta Kiskú. Tuto by som rád teda povedal, že aj prieskumy verejnej mienky za posledného pol roka nič z toho nedokazujú. Rastie progresívne Slovensko, ale zároveň tie ostatné strany, vrátanie SAS, buď rastú, alebo zostávajú stabilné. Takže rast progresívneho Slovenska nie je na úkor iných demokratických strán. Ale bez ohľadu na to my hovoríme... Kdyby vás niekoho zajímalo, co se tady děje, jo? opět klasický argument, lidi by neměli hlasovat za progresivní Slovensko, protože oni už teď mají obrovské množství hlasů, měli by hlasovat za jiný politické strany, které jsou menší, které potřebují tu podporu a PSK mnoho lidí kritizuje, že oni vlastně vysávají ty voliče z těch menších stran. Ono to není pravda, protože na to jsou data, které ukazují, že PSK především vysává uh, voliče od hlasu. Jo, Petra Pellegriniho a nebo smeru. Takže lidi, kteří mají sociální cítenie, ktorí kteří chtějí nějaký sociální stát a oni prostě tyhle ty lidi získávají, stejně taky získávají voliče od Matoviče. Takže Matoviče, když hlasovali lidi v minulých volbách, tak to bylo obrovské množství lidí, kteří uh, chtěli něco antisystémového nebo antisystémové znamená proti Ficovi. Zjistili, že Matovič není schopen to doručit, tak hledají nějakou jinou alternativu a to může být Šimečka. A další skupina lidí, na kterou má dopad právě progresivní Slovensko, jsou nerozhodnutí voliči, protože my tu prostě jako na Slovensku nemáme žádnou stranu, která by byla podobná, jako jsou oni. Takže já ja si třeba nemyslím, že je fér kritizovat PSK za to, že by vysávalo demokratický voliče. Že teraz, teraz, je ten priestor tých záverečných 8 dní na to, aby velká část lidí, ktorí váhají, či vůbec přizvolit, jsou sklamaní z té minulej vlády, z toho chaosu, možná už nad tím chcú zlomiť palicu, ale teraz je ten moment, aby sme ich presvedčili, že to ešte má zmysel. A ak sú to voliči, ktorí sú, povedzme, demokratického, proeurópskeho zmyšľania, tak to je to, čo môže pomôcť. A teraz nech každý z nás, spoločne, aj my, aj a iné strany, ideme presviečať týchto ľudí, mobilizovať týchto ľudí a nech volia progresívne Slovensko alebo aj inú demokratickú stranu. To je to, čo vravím a budem to vraviť až do volieb a verím, Verím, že sa to podarí, lebo tá nádej tam je. Zároveň možno krátko k tomu, čo vravel pán Sulík aj k tej jeho dnešnej výzve. Ja v niečom veľmi dobre rozumiem, z čoho vychádza. V niečom súhlasím, že sa musíme snažiť, aby hlasy neprepadli. My takto priamo aj z pozície preferenčne silnejšej strany mne sa nezdá úplne správne, aby som tým menším stranám radil, alebo ich niekto tlačil, alebo ich vyzýval. To sú skúsení... Tomu sme s tomu my okrem říkáme v debatovaní World Economy, Pokud chcete chodit na debatní klub každý pondělí, tak můžete, budete mít o tom lekci a to je, jakým způsobem narvat obrovské množství myšlenek nebo věd do co nejmenšího množství slov a to Šimečka neumí. On teď konc furt dokola odpovídá na jednu jednoduchou otázku obrovským množstvím nesmyslu a omáčky, která nikoho nezajímá. Prostě move on, máš málo času. Politici, ktorí se vedia rozhodnúť, a vedia sa rozhodnúť, čo je dobré pre krajinu. a potom ne, ne. si to nech musia vyhodnotiť buď oni, alebo voliči. Pán Pelegrini a potom pán Sulik, nech sa páči. Ja krátko by som sa chcel ohradiť voči tomu, aby sa tu používal výraz demokratický volič. Každý volič je demokratický. Aj ten, čo bude voliť Smer, aj ten, čo bude voliť SNS a dokonca aj ten, čo bude voliť republiku. To technické to není pravda. Záleží asi podľa definície demokratického voliče, ale třeba pokud hlasujete za Urzu, jo, nevolte urza.cz, nebo pokud hlasujete právě za stranu, která by přišla úplně explicitně a řekla, my jsme fašisti, my jsme proti demokracii, anebo anarchisty, kteří jsou proti demokracii, tak potom podle mě nejste demokratický volič. Vy jako participujete v demokratickém procesu, ale nedělá to podle mě z vás demokratické voliče, ale to je jedno je demokratický volič, pretože odmietam, aby niekto delil občanov na dve kategórie. Jeden, čo volí podľa toho, čo si niekto želá, tak je demokratický a keď mu volí niekoho, s kým nesúhlasí, tak je nedemokratický. Každý volič v demokratických voľbách je demokratický volič a má právo rozhodnúť sa, ako chce. Už je iné, čo si môžeme myslieť o stranách, ktoré nakoniec do parlamentu sa dostanú, ale voličov odmietam deliť na demokratických mm. a nedemokratických a to som chcel povedať veľmi jasne. Každý volič na Slovensku je demokratický a dokonca aj prepadnutie hlasov ak si tak voliči rozhodnú, je demokratický výsledok, keď sa ich nazbiera len 3% pre nejakú stranu, tak hlasy prepadnú, ale to je rozhodnutie demokratické občanov a netreba sa za to na nich ani hnevať. to je proste krásne vidieť, jak pro tých ľudí je výhodný, ako pro, pro nej a pro Fica je strašne super, aby propadlo co nejvíc hlasov. A ono to vypadá, že žádná politická strana neodstoupí a propadnou hlasy a demokratů, takže to je 4 něco procenta, propadnou hlasy LSNS, což je 1 něco procenta, propadnou hlasy Olano, což bude 6 celá něco procenta, pokud se nedostanou, propadnou hlasy nějakých těch menších stran, co tam jsou křesťanský, maďarský a tak dále. Takže to znamená, že víc než třeba, já ja bych řekl klidně 15% propadne. U KDH si nejsem jistý, ty vypadají, že budou spíš těsně nad 5%, a KDH spíš projde. Ale je to opět velice těsný, jo? Akoľvek záverečné slovo v tomto kole? Chcem v krátkosti reagovať na pana Šimečku. Jednak som veľmi ďačný za podporu od Andrea Kisku, ale nesúhlasím e, s tým e, tvrdením, že teda niekto niekoho vyciciava. Každý musí bojovať e, za svoje Ciciava. hlasy sám. Ja by som teda nikdy nešiel obvinovať... E, jo, pek... Otázka, otázka pro, tý, pro Čechy. Víte, jak sa řeknú savci na Slovensku, nebo po slovensky? cicavci. A to je preto, že jako, cicuješ ako cecok mi to príde strašne vtipný. že nás no my sa musíme o naše hlasy snažiť. To robíme, hovoríme voličom, teda, že my sme pravicová strana. Poukazujeme korektne a vecne na, na rozdiely. A ešte raz, treba mať tu sa Česku. SAS vie v takejto vláde zohrať veľkú rolu. Progresívne Slovensko nemá tie skúsenosti, budú nás tam potrebovať. Ja som už zažil dve vlády z blízka, nemá samozrejme tie skúsenosti ako iní matadori, ale aby tá vláda mohla fungovať, taká tá, tá pravicová, tak SAS tam bude nevyhnutný článok v takejto vláde a my si musíme samozrejme o naše hlasy zabojovať. Páni, máte od 12 do 14 minút, tak si prosím strážte čas, ideme do kola, v ktorom budeme hovoriť o sociálnych opatreniach a o ekonomike. Tým uh, kľúčovým posolstvom, ktoré, za, ktoré prichádza nie len z úst premiera Odora, ale aj z úst rôznych odborníkov a napokon aj uh, od európskej inštitúcií, tak to posolstvo znie, že ideme greckou cestou, konsolidácia bude absolútne nevýhodná, uh, nevyhnutná, bude to svojím spôsobom nevýhodné pre... Slovákov, ktorí sa musia pripraviť na opatrenia, aby sme jednoducho mali o tých 8 alebo 10 rokov na dôchodky a na platy vo verejnej správe, aby sme mali na školstvo a na fungovanie tohto štátu. Čiže, pán Pelegrini, čo budú také tie základné opatrenia, ktoré je nutné urobiť a povedať, povedzme, občanom aj veľmi otvorene, čo ich čaká? Pripravte sa na to, že budú Ahoj, mega Solíka. Igorovi Matovičovi štát s deficitom 1,2 alebo 1,3 najnižším v histórii krajiny, 48 dlh. Dnes ten dlh atakuje hranicu 60 ale musím povedať, že priemer európsky je 80 aj niečo, čiže Slovensko nedosahuje ešte ani len priemer európsky v, v, v výške dlhu. Z krátkodobého hľadiska nech nikto nestraší Slovensko greckou cestou. To, ako ste správne povedali, ak by to takýmto tempom išlo ešte dve volebné obdobia, tak možno. Na druhej strane ale musíte pri konsolidácii vnímať to, že 900 tisíc ľudí si nemôže každý týždeň dopriať plnohodnotné jedlo, že 300 tisíc seniorov si nemôže každý týždeň dopriať plnohodnotné a výživné jedlo a jednoducho tomu musíte prispôsobiť aj konsolidáciu. A ja naopak, oproti pánovi Odorovi, by som robil všetko preto, aby som ľudí v tejto chudobe a biede, do ktorej sa dostali za posledné 3,5 roka, naopak pozbudil, že budeme robiť takú konsolidáciu, len takým tempom, ktorá nezniží úroveň ľudí na Slovensku, pretože tá úroveň na Slovensku ľudí je zlá, je ťažká. Naozaj tí ľudia majú čo robiť, aby prežili z mesiaca na mesiac a preto konsolidácia podľa môjho videnia a hlasu nemôže ísť nikdy na úkor životnej úrovne ľudí a musí byť len taká pomalá alebo taká mierna, ako to zvládne nielen životná úroveň ľudí, ale slovenská ekonomika, aby sme sa nevyškrtali teatrálne ešte k nejakej recesii alebo hospodárskej kríze. To je moja jasná odpoveď. No, či... Tady niekto sa ptá, jak je na tom Slovensko v porovnaní s Českem, co se týče důchodu a ja si jako úplne nedokážu tromfnúť dát odpoveď. Ono to není tak jednoduché, jak se zdá. A jako porovnať to, ktorý systémy fungují, nefungují. Za mňa je to proste tak, že čím víc to necháváme na volném trhu, tím líp. Ale to je jako úplne separátní diskuze. Teším sa na súdika. Čiže kde by ste hľadali tie finančné prostriedky, kde by sme ste povedzme hľadali tie rezervy a kde by ste nachádzali tie ozdravné možnosti pre slovenskú ekonomiku? Už dnes, keby ten rozpočet, ktorý je tento rok, sa použil aj na budúci rok a nebolo by potrebné použiť 3,5 miliardovú rezervu z tohto roka na sanovanie vysokých cien energií, tak už len polovicu z tej rezervy a máte vybavené 1% konsolidácie. Pán Šimečka, nech sa páči. Ja by som možno na úvod iba dodal trochu kontext k tomu, čo hovorí pán kolega, pán predseda Pellegrini, lebo je pravda, že vtedy, keď sa menila vláda v roku 2020, tak bol deficit 1,2, ale treba aj povedať, že to bol 8. najhorší v celej Európskej únii, lebo to sa končilo v obdobie ekonomickej expanzie, kde všetky rozumné európske vlády šetrili alebo investovali. A veľa z nich malo prebytok, veľa z nich malo vyrovnaný rozpočet, my sme ani neinvestovali za, za tej doby, ani sme nešetrili a aj preto je ten deficit dnes cez Áno, prosím vás, všetky tí čísla sú v eurech, proti z vás ste, ste nepochopili, čo sa teda deje. Aj preto sa musíme rozprávať o konsolidácii o 0,5% štruktúrálny deficit, čo je podľa mňa minimum, podľa mňa bude treba viac. Nedá sa to zľahčovať, tá situácia je vážna. Ten argument, že náš dlh ako podiel na HDP je nižší než je európsky priemer ten tiež neobstojí, lebo sme malá ekonomika. To nie ako Nemecko, ktoré si môže dovoliť väčší dlh, lebo Nemecku budú finančné trhy vždy dôverovať. Slovensko je v inej situácii. Slovensku, keď znížia rating, lebo nebudú dôverovať tomu, že slovenskí politici to myslia s konsolidáciou vážne, tak to môže, tak to môže znamenať 100 miliónové nové náklady na dlhovú službu. Čiže tá situácia je vážna a my hovoríme za progresívne Slovensko, že treba okrem samozrejme naštartovať ekonomický rast, a na to sa môžeme baviť o tom, aké sú opatrenia. Treba mať adresnú sociálnu pomoc a zároveň treba tú konsolidáciu a tie úspory aj v efektivite štátnej správy treba robiť sociálne citlivo a tak, aby to nezadúsilo ekonomický rast. Čiže vieme byť konkrétni, kde škrtneme, komu škrtneme, povedzme, z tej adresnej pomoci? Ako dlhodobo hovoríme ten tzv. Matovičov balíček, čo je 1,2 miliardová sekera ročne, je neadresný, je nespravodlivý, lebo viac pomáha tým, ktorí už viac majú. Myslím, že by sme mali robiť presný opak, mali by sme pomáhať tým, ktorí to najviac potrebujú, tým, ktorým najviac hrozí, že nebudú mať ako vyžiť na konci mesiaca. To je určite zrelé na revíziu, aj na nejakú úsporu. My navrhujeme alternatívny, o mnoho flexibilnejší, adresnejší príspevok na úhradu nákladov na bývanie, ale zároveň sú to aj rôzne úspery v rámci dotácií, ktoré štát dáva, v rámci fungovania verejnej správy. No ale k tomu všetkému patria opatrenia na... Okej, okay, ja sa že už to nebaví. A predstavte si, že na to, jestli souhlasíte s tím, co říká, anebo nesúhlasíte, predstavte si, že, prerušte si, že vy ste na Slovensku a nechcete, aby vyhrál FICO, protože nechcete, aby vyhrál FICO. A teď konc, vy môžete mít nejaký ekonomický znázor, jo? proste nejak si predstavujete fungování toho státu, ale vy nemáte tu šanci to zřídit, protože víte, že seniori by vás zabili a jakákoliv, Ne nehezká reforma důchodů by byla katastrofa. Ty bláho, ja si vlastně uvědomuju to, že tohle je fakt jako úplně absurdní. Jak si, jako ta situace v, kontextu toho, že Šimečka má prostě svázaný ruce toho, co může a nebo nemůže navrhovat. To je fakt za mě bizárek teda. No nic, asi jdeme dál. ...toho, aby rásty reálne mzdy tým pádom boli aj vyššie príjmy rozpočtu, to nepôjde. Tak je pravdo, že o tom raz hovorí predovšetkým aj na billboardoch práve SAS, ale e, pán Fico, pokračujte vy, prosím vás, kde by ste vyhľadali tie rezervy, pretože vy sa najostrejšie vyhraňujete práve voči nejakým no. konsolidačným ambíciám. Mm. To mě, to, mňa, to mňa fakt zajímá, co řekne. Protože já ja bych typoval, že on pôjde takovou tou konzervativní akože jakože měli bychom zrušiť podporu mimo vládek těch kulturních srandy a tak dále, tak dále. Pozorně všech kolegov a som rád, že je otvorený. Někdo se ptá, kde se dá koupit ta kniha. Ta kniha se nedá koupit, protože tenhle ten výtisk konkrétní je unikátní v tom, že je to s věnováním od Tima Kožuchova z debatního denníku. Jo? Takže pozor, pozor, pozor. Neuvěřitelná výhoda. A pokud chcete teda soutěžit, tak vám pošlu link. Pán Šimečka, lebo jasně hovorí, že to tempo konsolidace musí být rychlejší, ako je 0,5% súčasne hovorí, že sa chcú pozrieť na sociálne výdavky, čo my principiálne odmietame, pretože poznáme slávny výrok kolegu pána Šimečku, že dôchodky na Slovensku sú vysoké, takže treba s nimi niečo urobiť. My máme v tomto veľmi jasno. Poprvé chcem povedať, že konsolidácia maximálne na úrovni 0,5 Po druhé, bude solidarita bohatých s chudobnými. Rovno teraz oznamujem, že z toho miliardového získu bank v roku 2023 bude 50 na bankový odvod hneď máte k dispozícii takmer 500 miliónov eur, ktoré môžete použiť na tých 2,5 Idem ďalej, odmietame zvyšovať výdavky na 2 HDP, pokiaľ ide o armádu. Myslíme si, že dokonca niektoré výdavky, ktoré sú v rozpočte armády, treba použiť na rekonstrukciu infraštruktúry, pretože aj mosty sú dôležité pre armádu. A máme tu potom niekoľko ďalších návrhov, ktoré sa týkajú PPP projektov, pokiaľ ide o naštartovanie hospodárskeho rastu tu je ten jasný rozmer, pretože vidno, že progresivíci idú v ceste toho, čo hovorí pán Odor. Poďme osekávať, osekávať, osekávať sociálny štandard. Dokonca Odor hovorí o veľmi razantom osekávaní. Dokonca naznačil, že by to malo byť až 5 miliard v nasledujúcom roku a v roku 2025, čo je nemysliteľné. Konsolidácia verejných financí... takže on vôbec neodpovíde na otázku. Proste je potreba sekat buď výdaje, anebo navyšovať príjmy. Takhle jednoduchý to je. Já ja nechápu, čo na tom nechápe ten človek. Prostě progresivní Slovensko nabízí nějakou cestu. Sarska jí má za mě ještě lepší. On říká, že Šimečka někdy řekl, že až moc vysoký dluhy, teda důchodky, což si myslím, že bude určitě blbost, on to jako vysvětlí. sa se nesmí dotknout dosiahnutého sociálneho štandardu. Poprvé, a musíme všetko pre to urobiť, aby sa Slovensko začalo zdvíhať, pretože sme druhá najchudobnejšia krajina. Je ja sa totožné so slovami Petra Pellegriného. Tu tri roky niekto amatérsky a babrácky vládol, zrujnoval verejné financie, zrujnoval sociálny štát a rozšíril chudobu v tejto republike. A stojím si za slovami, že Smer Slovenská sociálna demokracia odozdával Slovenskú republiku v dobrom finančnom stave. No fakt je, že ten stav nejaký je a aby neplatilo to slavné po nás, nech príde potopa preto sa pýtam na to konsolidačné úsilie. Pán Šimečka, vy ste chceli reagovať? Asi na pána no. Helebranta predpokladám. Ja som iba považoval za potrebné zdôrazniť že to je hrubá dezinterpretácia a progresívne Slovensko aj v parlamente hlasovalo za zvýšenie dôchodkov teraz od začiatku leta a naopak bude chcieť dôchodky zvyšovať a neznižovať. to iba, aby zaznelo, aby to všetci počuli. Pán Sulík, očakávam, že vy poviete teraz niečo o ekonomickom raste a dynamických efektoch ekonomiky, tak nech sa páči, kde by ste vy hľadali rezervy, pretože vyhlásate práv... Bože, prosím vás, teď sa nadechneme a všichni sa pripravme na neoliberálni názory. nezvyšovanie daní a nemeníte teda nikoho zdaňovať, to znamená, že ten príjem by nebol možno adekvátny úplne tomu, čo by potrebovala ekonomika z pohľadu niektorých ekonomov. Tak nech sa páči aký je váš recept na konsolidáciu. No, všetkých troch e, pánov ktorí sme tu počuli, tak hovorili o tom, že kde buď škrtať, šetriť e, niekto o sociálnych dávkach prehodnotiť, iní zase, že na, na obranu nedať viac a podobne, ale ono dá sa to aj inak. A síce tak, že zväčšíme ten koláč, a keď chceme zväčšiť koláč, tak to je vlastne, že musíme zvýšiť ekonomický rast. A ja veľmi rád počúvam, že SAS totiž s týmto, keď došla pred pol, tri rokom, tak vôbec to nebolo také všeobecné a samozrejme, ale dnes veľmi rád počúvam, že prakticky všetky relevantné strany chápu, a, viac menej aj súhlasia s tým, že urobme kroky, ktoré zväčšia tú ekonomiku, ktoré urobme také pravidla, že, buď, oplatí sa pracovať. Nerežme stále len tých, ktorí, ktorí sú že najviac chudobní, čo bez, bez, debaty takí ľudia existujú, áno, ale nemôžeme im teraz venovať 100% pozornosti. My teda určite nechceme znižovať sociálne štandardy, to som sa opakovane takto vyjadril, ale čo musíme spraviť je práve zväčšiť ten koláč. A na to máme Niekoľko opatrení. Nikom... Jenom, aby ste pochopili, proč mi to tak začne sere. To, co on popisuje, je doslova regonomics. Jo? Když byl Reagan ako prezident, on je označovan často ako libertarián, což si nemyslím, že je úplne pravda. On práve měl túhle analogii s koláčem, on práve mluvil o tom, že bychom měli rozšiřovať stát a dělat to skrz podporu bohatých ľudí. Problém s tímhle s tím ekonomický je ten, že je neudržitelný. Proste když stát neustále podporuje bohatý, ale neinvestuje do chudých nebo middle class, tak to potom způsobuje to, že tá nabídka služeb ze strany bohatých lidí, takže třeba firmy a tak dále, prostě vlastníci firem, tak nemají tu poptávku, která by tam mohla být na tom trhu. A ono to reálně křiví ten jako trh docela nebezpečně. Mnohem efektivnější, i když stát se nemíchá celoplošně, ale to on tady prostě vůbec neříká. On říká, že bychom měli víc a víc podporovat bohatý lidi, což opět z období Reagana víme, že není za tak efektivní způsob fungování. To je třeba i něco, co podporoval Donald Trump, Takže za mě to není úplně ideální politika, no. Ach jo, aspoň, aspoň další důvod si myslet, že to, že podporovat progresivní Slovensku není zase tak hrozný na Slovensku. Které dají se rychle spravit, které... A co má tady napsaný v tom dole? Riešenia pro ekonomický rast. Postupné uvolnění odpisování majetku, kilečko 3 až 310 opatrení, ok, nevím, co to je, zvýšení hranice platiteľa DPH, ok, jakože méně lidí by platilo DPH, rýchlejšie připájení nový oze, zkvalitnění na legislativního procesu, to nevím, jak presne by pomohlo ekonomickému růstu, ale dobře. pomalejšie znižovanie dávek v nodný núzi, počkej to? Pomalejší znižování dávek v hnodný núzi pri súbehu s prácou, vyššia motivácia znovu zamestnať, zaměstnat, vysokého školského vzdelávania. OK, oni proste chtějí skrátiť vysoké školy, ktoré sú státní, na místo toho, aby je privatizovali. OK, to je, to je za mě úplná katastrofa, to je úplně hrozný. Flexibilnejší odpočet daňovej stráty, to je asi fajn. A viac peniazí pre kratšie rodičovské dovolené. Ty kráso. No, to teda nie je za mňa zase tak dobrý program. Stáť nejaké veľké výdavky zo z, z, z štátneho rozpočtu a preto poďme do nich. Ja Počkajte, len, len sa pristavím, pri tých prímovo najnižších hm. nebudete nikomu škrtať pomoc, nebude na tom nikto horšie, ako je momentálne? Nebudeme, áno, ne, áno, dobre tomu rozumiete. Nebudeme znižovať sociálne štandardy pre tých ľudí, ktorí potrebujú pomoc, tak budeme hľadať riešenia, tak, aby to ostalo. My nechceme predsa osekať sociálny štát, my nikdy nehovorí, len vravíme, že málo pozornosti, veľmi málo pozornosti posledných 15-20 rokov sa venuje tým, ktorí hodnoty tvoria. Naopak, tí dostali milionárskú daň, tí dostali zniženie nezdaniteľného minima a tak ďalej. Tak teraz poďme podporiť chvíľku aj tých ľudí, ktorí tu tie hodnoty tvoria, poďme ten koláč zväčšiť a my tam máme veľa akože konkrétnych opatrení, tak ak by som mohol, mám ešte trochu času. Napríklad nie to prvé opatrenie, ktoré mám tu spomenuté, ďakujem pekne, že to režia zobrala, postup uvalňovania odpisov. Možno, že by sme sa až dopracovali k tomu, že by sme možno prvá krajina na svete a bol by to úžasný investičný stimul, aby firmy investovali. A keď budú investovať, samozrejme, ten investujú múdro súkromné firmy a tie peniaze sa budú vrácať. Máme kilečko 3, a tam je vyše 300 opatrení, to sú opäť drobné veci, ale nestoja nič a dajú sa ich hneď spraviť. Tak prečo to neurobiť? Zvýšme hranicu pre povinné platenie DPH. Európska únia už o rok bude dovolovať, alebo dovolí 85 tisíc eur. Alebo skvalitníme legislatívny proces. Alebo podielajme obce na úspechu firiem, ktoré sú na jej územi. Jakože má to dobře promyšlený, Většina z tých názorov, ktorým říká, mi dáva smysl. Problém je, že já si prostě jako... on jednou dostal otázku v jednej relaci a zeptali se ho, či je, je libertarián, a on řekl: "Ne, pro boha, ja fakt nejsem libertarián." A jako de vidieť, že to sú takový maličký ekonomický opatrení, pretože práve nechce seka ten stát. A přijde mi, že ta, jako, ta řešení té krize je práve že se drasticky musí změnit ta politika. Nejen tohle. Prišiel som a první věc, čo sa stala, bylo, že jsem si sundal tričko. Tak to zní ako úplne nejlepší stream, na ktorým ste zatím byli. Robme susedský test. To znamená, keď chceme niečo zaviesť, tak pozrieme sa, ako to robia v iných krajinách, poučme sa z nich a potom to tak zaveďme. Posledný príklad, to sa nám už podarilo spraviť s Jánom Moravcom, pravidlo one in to out. Čiže keď príjmeme nové pravidlo, pre podnikateľský sektor nejakú záťaž, tak dve iné pravidlá, ktoré existujú, ale možno, že nie sú také účinné, alebo sú škodlivé dokonca, tak tie skúsme skúšme zrušiť. No páni, ja sa ešte dotknem tej adresnej pomoci, teraz no, sme hovorili to o tom, alebo zákon. aspoň som sa pokúšala teda od vás dostať nejakú informáciu o tom, že kde plánujete šetriť, ale dostaňme sa teraz k tomu, kde treba povedzme, pomáhať a akým spôsobom tú pomoc nastaviť, pretože samozrejme v tomto sa zhodujete, že tá pomoc nie je úplne adresná. Akým spôsobom urobiť teda tú pomoc adresnou, nebude sa dať dlhodobo udržať napríklad pomoc vo vzťahu k cene elektriny alebo k cene plynu, ktorá momentálne je skôr na tých nižších. V dobrým. Teda to nebyla urážka nejakej komunity. V nižších priečkach v rámci európskych rebríčkov. Čiže ako to nastavíte, aké podporné ne, opatrenia ne reagujú, urobíte, aby ľudia mali v peňaženke viac, pán Pellegrini. Krátka poznámka. Pán predseda Sulík, toto ste nám rozprávali všetkým aj pri minulých voľbách, že sa nedotknete sociálnych výhod. A prvé, čo ste spravili aj spolu s Borisom Kolárom a Igorom Matovičom, tak ste ich rušili jedno za druhým. To len aby ľudia nezabudli. Tak Zlodobo... obe za darmo sa, sa vrátili. Je tam to ešte... Tak. Obedy zadarmo boli nahradené, áno, boli zrušené, ale v tom istom rozsahu bol zvýšený prídavok na dieťa. To predsa nie je škrtanie, keď nerobíme z ľudí hlupákov, že musia mať presne ten obed. A čo keď to dieťa chodí k babke na obed? Prečo im nedať peniaze? Tí, čo chcú, si kúpia obed. A ty čo nechci kúpia nové topánky? Že to je ďaleko rozumnejšie. Bože, to je tak správna analýza, konečne to niekto řekl. Proste na co substituovat obědy zadarmo, když můžete těm rodičům těch dětí dávat prostě peníze, ať se rozhodnou. Prostě některý dítě má doma navařený obědy, protože matka vaří pro 40, ne, ne, 40, dobře, pro 5 lidí, takže proč sakra dávat tomuto dítěti obědy zadarmo ve škole, když už na něj stejně čeká jídlo doma, který matka udělá za menší náklady, něco jiný, jiná matka může koupit třeba boty, jo? to je úplně jednoduchý na pochopení. Tyme za, dá, za koľko dáš dolů kalhoty? Jako, za jednu korunu, pretože vy ste nie nevidíte, čo sa vám tady dole jo? To je, jako, není je tak veľký problém. Je aj zodpovednejšie voči Tak necháme slovo pánovi Pellegrinimu. Sme, sme potom mali štatistiky, ktoré som nazval, že hladné deti, lebo potom tom opatrení zostali opäť deti, ktoré nemali teplé jedlo, lebo žiaľ, rodičia im ho nekúpili. Ale z dlhodobého hľadiska som presvedčený, že politika silného štátu a väčšiny... by väčšieho... vidieť teda data na to. vplyvu v našich elektrárňach, atomových elektrárniach, vodných elektrárniach na vahu, z dlhodobého hľadiska môže garantovať pre slovenské domácnosti aj ekonomiku stabilné a lacné ceny energii na dlhé roky dopredu, pretože my ako štát, ak budeme mať naozaj nad tým kontrolu, môžeme my rozhodnúť, za koľko budeme a kedy a komu predávať elektrickú energiu, tak ako sa to dá aj teraz, napríklad pre domácnosti vynimočné. Čiže z dlhodobého hľadiska je toto riešením. Počkajte, to naozaj, naozaj sa ja ešte ja pri tomto adresnost. pristavím, pretože teraz je tá cena naozaj zafixovaná na nejakom strope, ktorý je naozaj nízky v rámci nejakých európskych pomerov. Na druhej strane, ak by ste chceli zvýšiť podiel, stálo by to priame finančné investície do slovenských uh -huh. elektrární. A tu je potom otázka, či na to máme a či by to v konečnom dôsledku bolo, bolo vlastne výhodnejšie, ako je situácia, ktorú aktuálne máme. Garantujem vám, že ak je to zaujímavá investícia pre zahraničného investora, tak je to 100% zaujímavá investícia aj pre štát len aby sa, ne, sa nepovedalo. A techniku nejdem teraz v relácii rozoberať. To sú štátne finančné aktíva, ktoré sa dajú na to použiť. To nejde do deficitu, to je úplne iné. A plus tie elektrárne majú aj veľký dlh, čiže tá cena zase nebude až taká miliardová, lebo sú tam aj miliardové dlhy. Ale to už nechajme Rozumiem, asi je fér, ale povodach. si to povedať, lebo. Ale fér uh, je povedať, že každý, povediť. kto tu blúzni o adresnosti, tak jednoducho nech mne odpovie, koľko na tom chce ušetriť, pretože to bude skôr len imič a gesto. Opakujem to už niekoľkokrát a poviem. Seriózne, jo? 50% všetkých pracujúcich na Slovensku má mzdu hrubú nižšiu ako 1000 eur. 75% všetkých pracujúcich na Slovensku má mzdu nižšiu ako 1500 v hrubom, v hrubom. Tak ma potom zaujíma, že teda koľko je tých bohatých a keď im teda napríklad na tú elektrínu nedáme, alebo im nedáme tie detské prídavky, tak teda z tých miliardy dvoch, čo potrebujeme ušetriť, že či to bude 50 tisíc ušetrených, alebo... 1,3 milióna eur a či to nebude viac imič ako reálna situácia, pretože na Slovensku nemám pocit, že je extrémne množstvo bohatých a preto sa ani nedá ušetriť a každý, kto hovorí o adresnosti, tak z titulu rozpočtu je to viac imič ako ekonomický efekt. No, na druhej strane viacerí z vás hovoria o adresnom príspevku na bývanie, ktorý by nejakým spôsobom sanoval uh, ten rozdiel medzi tými výdavkami, ktoré majú v súčasnosti obyvateľia Slovenska uh, náklady na bývanie versus nejakú možnosť si niečo dovoliť. Takže v tomto by ste aké opatrenia prijali, pán Sulík? Chcel by som na dve veci reagovať, čo pán Pedagini povedal. Jednak s tým šetrením tam je vždy riziko, že my povieme dobre, adresne potrebujú to tí, tí najchudobnejší a my vlastne zvyšujeme bariéru medzi tou chudobou a to, to, tými strednými príjmami, lebo peniaze dávame len tým, ktorí sú chudobní. Ako náhle by im napadlo, že idú zarábať trochu viac, tak už im to zoberieme, to nedává smysl. To je Ne, sorry, jako, se vší úctou vůči jako zaměřeným lidem takhle nefunguje prostě danění. Ty, když máš vyšší daně a nebo nějaký příspěvky odstraníš, tak je to procentuální. Jako mi to smysl. Jako, to by mě jako fakt zajímalo, který přesně slovenský zákon tohle umožňuje. To je hrozně divný prípad, lebo však tá pomoc je adresná. Preto to, čo treba spraviť, a je to aj jedno z opatrení, ktoré tu navrhujeme, je vytvoriť súbeh. Súbeh. Znamená, že keď niekto nerobí vôbec, nič nemá žiaden príjem, dostane teda tú sociálnu dávku. Tebe sa vyšie daní len či, či čiastka nad určitú hranicu, a aj dnes je to tak. jasný, že taky to je. Ale tá další vec, ktorá je podľa mňa hrozne zajímá, ako zajímavá je, že... Um, jak to říct? I kdyby to nebyly danie, Který jsou teda samozřejmě proporční, ale byly by to třeba státní příspěvky, tak to není tak, že když máš 2000, nevím, třeba vyděláš 2000 korun za týden, ale když vyděláš 2001 korún, tak ztratíš státní příspěvek. Ten státní příspěvek je proporcionální v nějakém časovém horizontu, právě by se to nestalo. A to bych si jako hodně divil, kdyby mi někdo řekl, že je to opačne, To by bylo jako hodně překvapený ale keď začne pracovať, mu ju nezoberieme, ale mu ju len začneme postupne znižovať tak, aby nebol demotivovaný zvyšovať svoj príjem. Toto keď sa stane, tak sa dá aj, pán Pelegrini, hodne veľa peňazí ušetriť, najmä tých vyšších príjmov a po druhé budú tí ľudia motivovaní. To je jedna vec. Druhá vec tej jadrovej energii, tak o tom teda niečo viem, bo som často ministrom Poprvé, cena elektrické energie pre domácnosti je, je extrémne nízka, je, je najnižšia v Európskej únii, pokiaľ viem, 61 eur za, za tú silovú zložku na megawatt hodinu, ale nie je to cena dotovaná. My máme zkrátka to šťastie, že vyrábame 60 prúdu z jadra, bude to ešte viac, keď nabehne mochovce štvorka. Výrazne sme sa postnažili o to, aby mochovce 3 nabehli skôr a v tomto treba pokračovať. A nie je ani tak nevyhnutné získavať za, za obrovské peniaze e, podiel v tých elektrárniach čoraz väčší, ale mať vplyv na obchodnú politiku slovenských elektrární, treba s nimi a treba všetky páky, ktoré má štát, treba využiť a s elektrárňami, teda s tými majiteľmi ďalšími, to je firma NL a firma EPH, treba s nimi vyjednať novú akcionárskú zmluvu, aby štát mal dosah na obchodnú politiku. Toto bude bohate stačiť lebo pri tej cene 61 elektrárne neprerábajú. Ďakujem. Pán Fico, vy ste chceli reagovať, nech sa ano, páči. Ja, pokiaľ ide o adresnosť, tá by sa nemala dotýkať iba výdavkov, ale aj nejakých príjmov do štátneho rozpočtu. A ja to veľmi rád počúvam od pána Sulíka opakovane, že adresnosť, adresnosť a keď sme zaviedli 25% daň pre ľudí, ktorí zarábajú viac ako 3000 eur, tak pán Sulík hovorí, že treba to zrušiť a že tí, čo zarábajú nad 3000 eur, majú platiť iba 19% a naopak ty čo... Počkej, ale to dáva smysl mi zatím. Jakože Sulík chce rovnou daň. To vždycky říkal a má to v programu. mali 15% daň, budú platiť 19% daň. Takže to je tá spravodlivosť liberálna za pohľadu pána predsedu Sulíka. Ale ešte snáď taká myšlienka k tomu hospodárskému rastu. Pán Sulík, vy sa tvárite, ako keby my by sa všetci ostatní chceli snáď recesiu ako keby nikto z nás nechcel hospodársky rast. Všetci chceme hospodársky rast, ale máme iný názor, ako ho dosahovať. My sa napríklad nebojíme v smere slovenskej sociálnej demokracii infraštruktúrálneho dlhu na projekty, ktoré sú pre štát dôležité. Či sú to nemocnice, či je to infraštruktúra, či sú to veľké športoviská, ale samozrejme môžeme sem dať aj veľké vodohospodárske projekty, ktoré budú mimoriadne dôležité. Chcete si na to požičiavať, pán Fice? Ja hovorím aj o napríklad o PPP projektoch, pretože bol to Smera Peter Pellegrini to potvrdí, ktorý zrealizoval dva úspešné PP projekty. Prvý bol cesta jednotka Bratislava Banská Bystrica, druhý je okay, okay, R7 D4. Toto je vec, ktorá má veľkú perspektívu. Ďalej my hovoríme veľmi jasne a bez akýchkoľvek zábran, že treba presunúť fondy na samozprávne kraje a na mesta a obce, aby sa dynamizovalo riešenie projektov, ktoré bohužiaľ dnes stojí, keď ich realizuje štát. Čiže my máme takisto pocit, že treba hospodársky rast povzbudiť, ale máme na to iné nástroje, iné metódy. Ja by som tiež teraz tu mohol čítať 156 alebo 170 návrhov, ktoré prichádzajú do úvahy, ale nevytvárajme obraz, že jediná strana na svete a na Slovensku, ktorá chce hospodársky rast, je snáď SAS. Všetci chceme, len máme na to iný pohľad, pretože my sme ľavičiari a vy ste liberáli. Pre vás odbory sú nepo... My sme pravičiari. My dokonca Dobre, ste pozor, pozor, pozor. My nejsme žiadni liberálové, my sme pravice. To je náhodou super. Um, ale počkej, to mě zajímá, čo řekne o tých odborech, to je fakt jako zajímavý. Protože pro FICA jsou odbory strašně důležitý. On to má v programu hrozně důležitě rozepsaný, že je důležitý, aby se demokratizovalo pracovní prostředí. Zajímá mě, co řekne Sulík. Pravičiary, pro vás odboráři zavazají na pracovisku, zákonník práce nie je potřebný a hlavně nech se má dobre zamestnávateľ. Keď se budeme mať dobre zamestnávateľ, budu se máte všetci ostatní dobré. Toto je filozofia, kterou my lavičiary absolutně odmítáme. Môžem no, uh, Můžeme krátkosti reagovat? Ano, keď sa bude dariť zamestnávateľom, bude sa dariť zamestnancom, bude viac pracovných miest a vy to nechcete počuť, pán Fico, ale najlepšia sociálna ochrana zamestnancov je dostatok pracovných miest, to ich ochráni lepšie ako odbory. A čo sa teraz týka toho rastu? Vy chcete rast... O môže, to je tak rozňovsky řečený. Jo, ako proste my potrebujeme mít, pretože takto, ono když... Počkaj, ja jenom přemýšľam, ich neřekl Bobost. Když je nízká nezamestnanosť, tak to znamená, že narústají platy. Počkejte, říkám to správne? když tak nějaký ekonomové mě opravte. Když klesá nezaměstnanost, tak je potom větší poptávka po, je větší poptávka po, pra, po práci, tudíž stoupá, ano, stoupá cena, ano. Takže prostě čím víc mají lidi možnost být zaměstnaní a čím více bojuje proti nezaměstnanosti, tak zároveň to strašně pomáhá navyšovat platy lidem. Jo, a to má prostě jako naprostou pravdu sudík v tomhle. Klesla na jasno rostnou platy, přesně tak, přesně tak. A, a, to je prostě jako naprostá pravda. A to samý platí i pro věci, jako je zákonník práce. Ono je hrozně kontroverzní říct, že zákonník práce škodí lidem, ale ono to je pravda. Ja, když mám v zákonníku práce napsaný, že třeba, nevím, musím mít povolených XY dovolenek, tak ono to způsobuje to, že mi potom klesám zda, jo, v průměru. Protože například někteří lidi nechtějí mít dovolené, někteří chtějí, někteří ne, a potom je to o tom, jak si to vyjednáš s tím zaměstnavatelem. Takže pokud má člověk flexibilní plat, to znamená podle toho, kolik hodin ja odpracuju, tak podle toho mám buď dovolených a nebo uh, příjem, tak je to mnohem efektivnější, než je to diktovaný ze státu, přesně co se děje, jo? Jakub Mikulenka zadal 20 korun a píše zprávu, kterou musím tady přečíst asi. Baby, ty seš hafo, baby, chci tě hafo. Baby, ty si hafo, baby, tak pojď na to ukazuje S, já slím tam jak pes. Hafo, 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 chci na nahoře bez. poď, poď, pojď. Dal to. Docielovať výdavkovou politikou a štátnymi zásahmi. Vy chcete, aby štát staval hento, štát urobil hento. Si pozrite, ako štát postavil nemocnicu Rásochy. Vy ste boli počas toho, čo sa to tam stavalo, nestavalo, hnilo, tiež premiérom. A my hovoríme, Príjmime pravidla, ktoré nie sú drahé, alebo nestoja dokonca nič, ale stimulujme, podporme, aby tých 100 tisíc súkromných firiem, tie nech tvoria ten rast. Však to je nechať iných tvoriť rast, je ďaleko rozumnejšie, ako keď bude štát. Predražené PPP projekty robí, čo sme zažili aj za vašej vlády. Aj tá jednička bola predražená, o tej D jedničke nehovorím, to sme museli zrušiť. Taká bola drahá. Zareagujte, pán Fico, ak máte zá... Za... Za, za mě je Fico, jako, teda Fico, uh, Sulík, i když se s ním v mnoha věcech neschodnú, tak jeho schopnost vysvětlovat základní ekonomické principy v, v na slovenské politice, slovenským politikům, který jsou úplně v jiný jako sféře dění, tak je fakt dobrá. Je, jako, on umí vysvětlit ty základní myšlenky docela fajn. Takže za mě v thumbs up. To To není vůbec pravda. Protože... můj moderátor psal, Marek Bene, myslím, tady, že v chatu psal, že ono je fakt pravda, že každý druhý výrok Sulíka je buď úplná blbost, ako třeba s těma klimatickými zmenami, anebo je to úplne skvelá analýza. Pokiaľ išlo o PPP projekty pripravené na D1, je obrovská škoda, že v minister dopravy, Damn. pán Figel, tieto projekty zrušil. Dnes sme mohli byť niekde úplne inde. A pán Sulík, ja som veľmi rád, že sa charakterizujete ako pravičiar, ja sa charakterizujem ako ľavičiar a chcem, aby základom spoločnosti bola významná solidarita medzi bohatými a chudobnými. Želám si, aby ľudia, ktorí pracujú v fabrikách, mali silnú ochranu odborov. Želám si, aby mali silný zákonník práce, pretože okrem tej nízkej mzdy, bohužiaľ, ktorá je nízka, ten človek okrem základných práv, ktoré mu garantuje zákonník práce, toho veľa nemá. Viete, tu všetci hovoria adresnosť a súhlasím so slovami Petra Peregríneho, prosím vás čo sa tu bavíme, kto tu je bohatý, to akože kto zarába 1600 eur, je bohatý človek, veď našou povinnosťou je zdvíhať platy, zdvíhať životnú úroveň, prispôsobovať sa životnej úrovni Európskej únie. Nie teraz už vymýšľame, že keď človek má 1600 napríklad príjem, tak už mu niečo, čo teraz má, zoberieme, lebo podľa vás tento človek už je bohatý. A No 2700 ste stanovili, My hovoríme, 3000, na 3000 eur sme zaviedli 25% daň, pretože to naozaj je zanedbateľná skupina ľudí. No, pán Fico, asi aby mal ten človek lepšiu výplatu, potrebuje sa mať trošku lepšie asi aj ten podnikateľ. Ako by ste teda zareagovali na nejakú pomoc alebo podporné opatrenia, povedzme, v podnikateľskej sfére? Pani redaktorka, napríklad by som okamžite pristúpil k tomu, že časť európskych fondov by bola presunutá nielen na samozprávy, ale aj na podnikateľské subjekty. Konkrétne. Časť európskych fondů by nebyla dána na samozprávy ako města a kraje, ale byla by na podnikateľské subjekty. Ty vole, to zní ako úplne skvělý způsob, jak krást obrovský množství peněz, ne? Čiže te teda. prosím, a konkrétne akým spôsobom. Napríklad na inovácie, na úsporné energetické programy dá sa to urobiť. Budeme teraz v polovičke obdobia až 27. môže sa urobiť revízia týchto operačných programov a tieto zdroje sa budú dať prepopresúvať. A plus je tu vážny problém, ktorý tu máme, to je dĺžka povolovacích konaní a potom je to samotné verejné obstarávanie, kde musíme pristúpiť k zásadným zmenám. Toto je obrovská pomoc pre podnikateľský sektor, ale my jednoducho odmietame, že keď sa bude mať dobre zamestnávateľ, tak sa budú mať dobre všetci. Vykaž na odbory, na zákonník práce. Čo tam potom, že ten človek zarába 700 eur? Pán Sulík, s týmto životom... Ale všimnite si, všimnete si ako jedný veci. Je úplne jedno, s kým súhlasíte s levicí pravicí. Sulík reálne predložil argumenty, ako ekonomicky nieco vysvetlil a tady on proste jenom kričí, že ježišmarja, poďme sa z toho vysrať. To je jako, Doslova jenom stromenuje jeho myšlenky. Tam vôbec není žádná reakce. To už mi ako fakt príde škoda nebudem súhlasiť. Tak, predtým, ako pôjdeme do reklamnej prestávky, pán Šimečka, aké opatrenia urobíte vy, aby na jednej strane sa aj tie rôzne sociálne skupiny mali lepšie, ale na druhej strane, aby nevykrvácali, povedzme, aj tí podnikatelia a mali z čoho platiť tie lepšie výplaty? Jasné, hneď odpoviem, iba mi nedá zareagovať aj na pána predsedu Fica, lebo to je také komické, on teraz pred chvíľou tu školil pána Sulíka, že veď všetci chcú ekonomický rast a potom hovorí, že veď hlavne treba zvýšiť reálne životnú úroveň mzdy ako by sme my iní to nechceli, tak to naozaj samozrejme chceme všetci. A pravdu povedať, mňa tiež trochu mrazí, keď počúvam pána predsedu Fica hovoriť o tom, ako si musíme teraz požičať obrovské peniaze, aby štát mohol či už cez PPP projekty alebo, alebo z vlastných výdavkov stavať nejaké veľké infraštruktúrne projekty. Uvedomme si, že sme krajina, kde jeden tunel Vyšňovej sa staval 25 rokov a ešte stále nie je hotový, čiže radšej, radšej by som bol opatrný. To neznamená, že štát nemá stavať napríklad nemocnice ale už to nemá byť štát v rukách Roberta Fica a jeho kumpánov. No, smer má... Který... Jo, jenom aby bolo jasný. Tohle z je mapa dálnic na Slovensku. Um, sakra, čo som to práve udělal? Nevím. Uh, tady, jo? Proste zelen, tie zelená sú dálnice, fialový sú rychlo, rychlo, um, rychlostní silnice, s tím, že pokud se nepletú, tak tahle fialová ještě není postavená. Jo? Ta ještě není dokončená. A co mi přijde za mě strašně vtipný, je, že on má jako úplně přesně pravdu. Ten stát, když je v rukou těchto oligarchů, tak se staví 25 let nějaký projekt a to vidí každý den člověk. Že podle mě i průměrný volič Fica si uvědomuje, že ty tři vlády, co tam byly, tak se nic neudělalo s těma veřejnýma penězma. A ono to je fakt pravda, ono sú jako žiadne tie zákazky byli předražený, zbytečný, hrozne pomalý Zelené sú hotové, diálnice Sfinové sú v Červené sú zaostalé Fakt? Ja myslel, že to sú rychlo... Vy... ha, Máš pravdu, OMG, ďakujem ti za opravu. Takže jenom to zelený sú reálne dálnice, tohle ja som myslel, že sú vysokorychlostní silnice. Holy shit, to máte ještě horšie, než som si myslel. Ježkovy zraky. Um, Pro Boha. OK, dobře, vy sa na tom Slovensku fakt nemáte dobře. Uh, hej, Ty mé, píšu ti, uh, ti to třeba už po XT, vedel som to. Byly debaty se sváťom barkem libertariansky, povedlo si ti to nějak trošku posunu doprava. Třeba uh, budu to zpovat, dokud neodpovíš. Um, ty deba jako, my jsme spolu jako neustále diskutujeme o politice. Moc se nebavíme o libertarianství, protože oba dva jsme si vědomi, že ty diskuze většinou nemají úplne ako závěr. Za mňa ten dôvod je, že Svátě nerozumie ekonomii, za něj ten dôvod je, že ja som až moc teoretický, okay. ale podařilo sa mi ho presvedčiť, že dávať zadarmo menstruační pomúcky z dotací státu není dobrý nápad. To sa mi podařilo. Takže nejaký posun tam je, jenom veľmi pomalej. A dokonca v tom, v tom, programe máte, pán Fico, že podpora hospodárskeho rastu robustnou pomocou podnikateľskému sektoru. Aj vaša, váš recept by bol... Pardon, omlouvám se, málem som odignoroval do nejt. Jako vykonat další peniaze? kolik peněz budu muset posílat, abych byl mod? Hm. Moderátory dávam jenom lidem, který znám, takže pokud přijdeš na debatní klub nebo na nejakú akci a řekneš, ahoj, to jsem já, a ja budu viedieť, kdo si ty? Tož budu viedť, tak ti dám moderátora. Ja len potrebujem jistotu, že to neposereš. Jo? Takže pokud pokud prídeš na nejakou srandu a proste se seznámím počuješme si rukou a ja budu viedieť, že že okay, tomu človeku môžem veriť, tak je to v pohode. Robustná pomoc podnikatelskému sektoru. Ale ja viem, kdo si ty. Náš do... recept je, že hlavne potrebujeme rast 21. storočia. Dobre, Problem... okay, dobře, myslím, že Jakub si to zaslouží. Jakube, pošli mi prosím tě na Discord do správy odkaz na tvůj YouTube kanál, pretože takhle sa přidávají moderátoři. Ja potrebujem odkaz na tvůj YouTube kanál, nemusíš mít žiadny videa, jenom prosím, musíš mít udělaný kanál, Pošle mi to jako link na Discordu a ja ti přidám ako moderátora. Dnes slovenské ekonomiky nie je ten, čo bol pred 20 rokmi, nezamestnanosť, príliš veľa ľudí, ktorí si nevedeli nájsť prácu. Náš, náš problém dnes, keď sa rozprávate s podnikateľmi, to vidíte, je, že nie je dosť kvalitných ľudí, kvalifikovanej pracovnej sily a zároveň, že máme nízku produktivitu práce. Tretiu uh -huh. najnižšiu, myslím, po Grécku a Bulharsku. No a to je problém je v tom, že naše firmy, bavíme sa o slovenských, malých a stredných podnikoch, nechajme teraz na bok tých veľkých zahraničných investorov, nemajú ani, ten, ani to know-how, ani ten kapitál, ani tých ľudí, aby vedeli modernizovať, aby vedeli využiť príležitosti tej digitálnej revolúcie, zelené transformácie. Pritom sú na to peniaze, z modernizačného fondu, to sú 4 milióny, teda 4 miliardy z Európskej únie, plus klasické eurofondy. V Česku sa to normálne robí, podľa mňa treba pomôcť našim malým a stredným podnikom, to je súčasť nášho programu, jednak aj daňovými... A všimnete si mimochodem jedné veci, jako, ja neviem, jak to vnímáte vy, ale ja mám fakt pocit, že kromne Šimečky tam nikto neříká konstruktívní návrhy, jak zlepšiť tú situáciu. fakt je to mnohem kvalitnejší, mnohem lepší prístup k politice, než od ostatních lidí. Ja nemyslím, že som ako jediný, kto to tam vidí, ale je to fakt ako parádní. My jo, no, že, že jo, že jo, že jo. reinvestíciu kapitálu do slovenských firiem a jednak im poskytovať všemožnú podporu, pri tom, aby mohli modernizovať napríklad výrobné linky, aby zavádzali nové digitálne postupy, aby zavádzali zelené inovácie. Však všade na svete vedia, že to je budúcnosť hospodárskeho rastu. A musíme to už konečne pochopiť aj na Slovensku. Pán to, nech sa to znie, páči. To znie dobré, veď aj moderný rast treba, aj digitalizácia, aj všetko, len ja pripomínam, že... Na Sloven... Ok, okay Začína to fajn, že s tým súhlasí, teď ma zajímá, co bude tá odpoveď, ale... ...v sú také extrémne regionálne rozdiely a kvalita života ľudí mimo hlavného mesta a mimo krajských miest je úplne diametrálne odlišná a jednoducho, či sa to pánovi Sulíkovi páči, alebo nie, voľná ruko trhu a nadnárodné koncerny nám na nedobudujú ani vodovody, ani kanalizácie, ani cesty, ani padajúce mosty ani kultúrnu infraštruktúru, ani športovú infraštruktúru. Preto ja som zástanca aj verejných investícií, a ktoré majú slúžiť aj na podporu hospodárskeho rastu. A my v hlase tvrdíme, že 1 ročne HDP na priame verejné investície popri eurofondoch a popri pláne obnovy je správnym receptom, pretože 1,1 miliardy, ak každý rok skončí v slovenských regiónoch na dokončenie všetkých týchto vážnych problémov, pretože na Slovensku je Začáte všetko, dokončené nič. Treba Slovensko budovať robustnými investíciami a preto voľná ruka trhu nás nespasí. A, a tohle si to nechápu. Všimnite si jedné veci. A to je, že uh, pro ty z vás, co jste viděli třeba ten moje první video o argumentaci, že argumenty mají být sexy, tak uh, proste první písmenko je statement, jo? že začátek každého argumentu má být písmeno S, nějaký tvrzení, který řekneš. A on tady prostě říká jenom tvrzení, on říká voľná ruka trhu ničemu nepomůže, tečka. A to je celý jeho argument. Na Michala Šimečku úplně se rozhodl odignorovat, jako reagovat. Nemá žádnou reakci na to, že Šimečka tu kritizuje to, jak fungovala vláda a nezapomeňte, že on sice není Fico, ale on byl ve smeru mnoho let, on jako pracoval na té straně a taky se nic nepostavilo a moderný rast je fajn, ale musí byť podporený aj klasickými ešte vecami dobudovať. Počať. Miro Bajan píše, Pele má pravdu, Šimečkové argumenty zní dobré, ale sú momentálne nezrealizovateľné. Ktoré jeho argumenty sú podľa tebe nezre nezrealizovateľné? Jako, fakt mi zajímá, pokud je tu niekto, kdo by chtěl hlasovať za hlas nebo za smer, co sú ty dôvody, proč, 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 ne, Šimečka je mimo? To bych ako fakt chcel pochopit. Tu krajinu, lebo ona nie je naozaj dobudovaná na úroveň 21. storočia. Pán Sulík, ako na vás pozerám, mne zase, že by vás pán Pelegrini úplne presvedčil, alebo sa no, mi... Nechce sa mi čas, ja už mám málo a už sme si to párkrát vyjasnili, koho to zaujíma, tak větši, že ja v ďalšom stupe v krátkosti. Ja rozumiem. Ima... Volná ruka trhuje štedrák bohatý, bohatým a je veľmi krutá ako chudobným a... Pán Šimečka, ja vás poprosím, ja nevolám vašich kolegov kumpánmi vo vašej strane. Pozuchujte hoci teda vaši kolegovia prichádzajú so všelijakými šialenými návrhmi, ako pán Spišiak, že všetky drogy zlegalizovať. Hovoríte o tom, že hypotéky sa dajú riešiť predlžením splácania hypoték. Poprosím vás, to sú skúsení a slušní ľudia. Ja chápem, že vy neviete rešpektovať iný názor. Pochádzate z Bratislavskej kaviarne. Každý, kto má iný názor ako vy, je lúza, je dezolát, je kumpán a je opica. Poprosím vás, moji kolegovia sú slušní ľudia odborne zdatní, majú za sebou obrovské skúsenosti aj zvládnutia, tak vás poprosím, aby ste si tieto prirovnania, keď to mám takto povedať, nechali sám pre seba. Když Mečka Šimečka řekl o jeho kamarádech nebo pracujúcich, že sú to opice, som teda ako nepochopil. Zareagujte, pán Šimečka. Ospravedlňujem šim. sa za slovo kumpáni, lepšie oligarchovia. Tak, ďakujem pekne. Páni, dám si krátku prestávku a v ďalšom kole pôjdeme riešiť. Témy ako zdravotníctvo, školstvo. A ona ešte zakončila, ani mu nenechala se vyjadriť ne, sorry, já nemám rád zbytečný házení ohně nebo prostě paliva do ohně, ale to je skvělý. Tohle je strašne super. Kumpání 5 minút dozadu, ale neřekl opice. On řekl, nazýváte moje kolegy opice. Ne. Ale je migračná politika, alebo právný štát. Uvidíme sa o chvíli. Dude. Dude. Krásne večer, dámy a páni, sledujete veľkú televíznu diskusiu lídrov, z ktorých každý môže byť napokon predsedom budúcej vlády. V tomto bloku sa budeme rozprávať o najväčších opatreniach v oblasti zdravotníctva, školstva, ale aj v oblasti právneho štátu a zahraničnej politiky. Takže, páni, nebudem to zbytočne naťahovať, prosím, strážte si svoj čas. Ten čas je medzi... 7,5, 7,75 minútov do približne 9 minút. Takže začnem vami, pán Pelegrini, keďže máte najviac času. Čo budú kľúčové opatrenia v oblasti zdravotníctva práve z pohľadu strany hlas? Vieme, že ste sa na sklonku vášho funkčného obdobia pokúšali presadiť reformu pani Kadavskej. Neúspeli ste medzi vlastnými koaličnými kolegami. S čím idete tento raz? To by mne fakt zaujímalo, pretože ekou... Klasicky Fico bude říkat, že budeme pokračovat v těch změnách, které jsme nastavovali. Šimečka přijde s nějakými obrovskými změnami. Já vím, že oni mají ten svůj plán postavit tři nemocnice, což mi přijde strašně populistický. Uh, Sulík bude tahat ze svého programu asi nejspíš to, že bychom uh, by jako měli mít jako, lidi, kteří se nestarají o svoje zdraví, by měli platit víc. Takže mě fakt zajímá, s čím přijde Pelegrini. To chci vědět, to dobudovať tri špičkové nemocnice v rámci Slovenska, Bratislava, Banská Bystrica, Martin. Veľmi ma mrzí, že som nechal uh, novej vláde rekonštrukciu Banskej Bystrice za 120 miliónov, schválenú, pripravenú s peniazmi, rekonštrukciu Ružinovskej nemocnice v Bratislave za 80 miliónov. Všetko to títo páni zrušili len z trúcu, lebo to bola predchádzajúca vláda, lebo Pelegrini, tak tu majú výsledok za 4 roky to zdravotníctvo ešte v zdecimovanom stave. Dobudovať tri nemocnice, minimálne špičkové a ostatné výrazne zrekonštruovať, aby sme mali aspoň tú infraštruktúru a techniku na naozaj európskej úrovni urobiť všetko preto, aby sme mali dostatok personálu, pokračovať vo zvýšenom príjmaní slovenských študentov na našej fakulty. Kde chcete nájsť? No, ja som začal, viete, a opäť. Ja keď som bol predseda vlády 2019-2020, sme sa dohodli, že naše fakulty lekárske začnú príjmať podstatne viacej slovenských študentov. Najprv to bolo len na vyšeli počty, druhý rok to bolo na úkor zahraničných. Prišiel Igor Matovič, bum, zrušiť, lebo pele. <laughs> potom o tri roky s tým vyšiel ako so svojím obrovským Čiže nebudete nápadom. dávať univerzitám viac peniazy práve za zahraničných študentov, určite, ale skoro posilniť ten... Určite, im budeme sanovať výpadky na tržbách, ktoré majú z tých zahraničných, aby radšej prijali slovenských. To je ďalšia vec, potrebujeme... Tohle som nikdy nepochopil. Proč? Jako, co je ten dôvod? Je to klasický argument, že nechceme, aby lidi odcházeli do iných, jako Že nechceme sem přijímať imigranty do škol, pretože chceme vzdelávať naše studenty tady na Slovensku, aby tady zostali. A nebo co je teda jako argument za tohle, to, že bychom měli dávat víc peněz? Jo, asi ano. Hm. Škoda. Jo, proste, jako máme země, jako je Británie, nebo, nebo to není země, ale, jo, ale Anglie, nebo Amerika, která úplně funguje skvěle v tomhle, že ty dostáváš strašně obrovský stipendy jako zahraniční, zahraniční student, že ty naopak chceš, aby ty zahraniční studenti, kteří jsou giga inteligentní, přicházeli do té země a tam zůstávali. Takže já, kdybych dostal větší stipendia nebo větší možnosti třeba v té Británii, tak by tam možná zůstal. A to znamená, že by měli o jednoho progresivního youtubera navíc. Zvýšiť počet stredného zdravotnického personálu. Ja stále s kolegami hovorím o klasickej stredoškolskej zdravotnej sestre, ktorá tu fungovala desiatky rokov a fungovalo to. Jednoducho, ak pripustíme, že rovno zo strednej školy bude môcť ísť 18-ročné dievča ako sestrička priamo do nemocnice, tak nám môže nárazovo prísť niekoľko stoviek nových sestier priamo do procesu, keďže nepôjdu na tie bakalárske zbytočné školy, pretože tá robota je, je veľmi podobná. Budeme musieť... Počkej, On práve řekl, že bakalársky studium pro sestry je zbytečný? Myslí to fakt seriózne? Ty vogo, to, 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 to znie ako úplná blbost. Samozrejme, riešiť ambulantný sektor, to je základ, pretože bez nefungujúceho ambulantného sektora máte zahltené e, nemocnice, pretože všetko nakoniec končí tam, kdež to vo vyspelom svete ambulantní, všeobecní lekári, špecialisti zachytia gro tých pacientov a ich aj liečia. U nás sa stali len takými prietokovými ohrievačmi, že vypisujú len papieriky do nemocnice. To sa musí skončiť. Takže... Ne, ako, jasný, ja nejsem žiadny expert v tom, jak funguje zdravotníctví. Ja neviem, ktorý presne výcvik musí mít sestrička, ale dokážu si predstaviť, že ako sestra, ktorá napríklad jako operuje, ale napríklad sa zaučuje ako doktorka, anebo teda, jsou, že jo, sestry sú i záchranáři, pokud sa naplatú. Poďme pojďme, po, pojďme, po, pojďme rýchlo odbočku, jak fungují sestry Záchranáři sú doktoři anebo sestry? A nebo záchranáři jako separátní kategorie? Nerozumieš kontextu, kedy si mohli mať sestričky stredoškolské vzdelanie a popri tom mohli študovať. Teraz musí mať vš. Jo, takto. Jakože ty nároky sú nižší na to, aby si nastoupil. Jo, rozumiem, rozumiem, rozumiem. Ďakujem veľmi pekne za objasnenie kontextu. Ale na co sestra potrebuje bakalářku? BC sestrička všeobecne môže dělat zavolky. praktická sestra srední nemôže. Záchranář je separátní. OK, super. Jo, tak ďakujem moc za vysvetlenie kontextu. Nevedel som to. Se ako check-out teď Obrovské výzvy finančného charakteru, dotácie na ambulancie. Pozrite, napríklad teraz problém s pediatrami. Braňo Becik, na Župan v Nitre rozhodol, že budú doplácať podstatne vyššiu mzdu každému, kto bude slúžiť na tých detských pohotovostiach, pretože dnes je to naozaj smiešná bagateľ, za ktorú tam ten doktor vôbec nemá ochotu ani sedieť. A postupne takto by som mohol opakovať veľmi veľa, ale sú tam aj iné ťažké príbehy, kedy sa nám v nemocniciach stane, že mamička, ktorá má postihnuté dieťa a musí s ním 3 dní stráviť v nemocnici, tak tej mamičke, ktorá žije z 500 eur, ešte nemocnica vystaví účet na 200 eur za ubytovanie a strávu. No tak aj takéto ťažké príbehy sú v našom štáte a to je nie len o veľkých ale o konkrétnych príbehov ľudí, ktoré musíme riešiť. Pán Šimečka, aké sú vaše opatrenia? To mi príde, že jako, si, jak dobře on umí mluvit. Ja mám pocit, čím dál tím víc, že Fico, jak stárne, protože všimnite si i podľa jeho mimiky, podľa toho, jak je unavený z tých debat, on už proste není tak dobrý rétor v tých, dlhých dlouhých debatách v porovnaní s tým, jak dobrý je retor třeba na pódiu, když mluví 5 minút, 10 minút. On proste není tak zajímavý na, anebo není tak empatický jako Pelegrini. A samozřejmě hraje jenom na city, to jako nikdo nepopírá, ale přijde mi, že je mnohem jednodušší pro něj získat právě ten elektorát starších babiček, než pro Fica, který mluví takhle pomalu. A ono je to samozřejmě o tom, že Fico je známější, takže mu ty babičky důvěřují a proto za něj hlasují. A já říkám babičky, protože ono je jako pravda, že průměrný věk toho elektorátu je mnohem vyšší. Takže tak. Ja som našla napríklad také, že určenie miesta otvorenia ambulancie už pri vstupe do atestácie. Finančné motivácie, dotácie, zvýhodnené platby pre zdravotníkov a zdravotníčky menej rozvinutých okresov. Čiže čo urobíte? Budete dotovať mladých lekárov, aby si otvárali aj povedzme v malých dedinkách tie ambulancie? Alebo čo urobíte? Presne to je jeden, nie jediný, ale jeden z veľkých problémov slovenského zdravotníctva, ktoré, však to sa hovorí roky, je pred kolapsom, možno už v kolapse a všetci to zažívame dnes a denne. Okrem toho, čo hovoril pán predseda, to je potreba nových špičkových nemocníc, aj univerzitných. Za nás do desiatich rokov v rámci investičného plánu chceme, máme ambíciu, postaviť tri nové nemocnice Bratislava, Martin a Košice. A... Mimochodem, ja som pôvodne měl tento víkend jeť do Bratislavy, kde vás vlastne to niekoho zajímalo, a měl som debatovať s Šimečkou. Ja som to nakoniec musel zrušiť kvôli tomu, že som sa se stěhoval, ale je fakt, že tohle je jedna z věcí, na ktorú som sa ho chtěl zeptat. Takže proč to nenechať trhu, aby sa stavily ty nemocnice, aby sa práve šetřilo od státu a aby to nedopadlo tak, že sa začne stavieť nemocnice a potom to bude dělat Fico a potom sa to všechno posere. Anebo sa nakradnú peníze. Ale nevadí, no. Had you there. No, no, no. no, no Ale presne, čo ste vraveli. Ambulantný to? sektor. Ten problém na Slovensku je v nedostatku sestier. Nie je až tak v nedostatku lekárov, ale problém je aj v tom, že sú často veľmi sústredení v nejakých regiónoch a naopak v iných regiónoch chýbajú. Stáva sa, že v jednom regióne alebo v kraji je jeden špecialista na reumatológiu alebo podobne. Že podľa mňa štát túto potrebuje aj o mnoho lepšie dáta a potrebuje vedieť motivovať lekárov, aby si zakladali ambulancie, rôzne motivovať aj finančne a samozrejme prostredníctvom poisťovní, aby si zakladali ambulancie aj inde, než tam, kde sú doteraz všetci sústredení a to je veľká výzva do budúcna, súvisí s tým celé dobudovanie alebo to dokončenie tej ambulantnej reformy. A zároveň podľa mňa, a tu sa asi zhodujeme s mnohými kolegami, že všeobecní lekári musia byť chrbtovou kosťou nášho zdravotníckého systému, tak ako je to v najvyspelejších krajinách, spomeniem ho. co má za papíry? To mňa všetko zaujíma. Uh, to má nejaký asi jeho opatrení, jeho prípravy, Sulík má ty svoje... To mi príde stačne zaujímavé, že Fico je jediný, kdo nemá žádný papíry na stole. Jo, Šimečka má něco málo tady položeného, typu, že to bude jejich program. On má připravený nejspíš taky svůj program, žlutě zvýrazněny ty nejdůležitější věci. Tenhle ten frajer má teda ten svůj program a potom ještě něco zatím, ale to neuvidíme a Fico sedí na frajera. Já prostě budu reagovat tak, jak se mi to hodí. Polensko, ti naozaj mají aj ty kompetencie, aby vedeli tu diagnostiku robiť, aby o mnoho viac ľudí Prešlo Čiže tými posilniť všeobecných, lekármi, všeobecných lekárov z tohto Posilniť kompetencii, odbyrokratizovať, odbremeniť všeobecných lekárov od všetkej tej byrokracie, ktorú dnes majú, posilniť tým pádom aj kompetencie sestier, prípadne administratívnych pracovníkov, ktorí tam sú, aby lekári mali viac času na pacientov. A tuto treba povedať, že nie len táto minulá vláda, však chápeme, že bol aj COVID, ale toto je problém, ktorý sa s nami 15 rokov nesie a teraz to len vybuchlo pri tých pediatroch. Pán Fico, čo by ste boli ochotní robiť vy v oblasti zdravotníctva, aké zmeny by ste boli ochotní prijať, pretože tá posledná veľká reforma, ktorá je zároveň prvou veľkou reformou, je reforma Rudolfa Zajaca, potom tie ostatné príbehy skončili viac menej neúspešne. Čiže čo vy urobíte pre slovenské zdravotníctvo, aby bolo lepšie, dostupnejšie a kvalitnejšie a aby v ňom bolo viac lekárov? Chcem najmä zdôrazniť, že nepozerám na zdravotníctvo ako teoretik, pretože som niečím prešiel a dovolte mi dve základné zásady, ktoré budeme plne rešpektovať. Prvá zásada je, že poskytovanie zdravotnej starostlivosti nie je podnikanie a nemôžu platiť trhové princípy a znižoviska straty. Jednoducho musíme rátať s tým, že poskytovanie kvalitnej zdravotnej starostlivosti Prečo? stojí veľa peňazí. Dnes sa pohybuje v rezorte zdravotníctva okolo 7,1 miliardy eur a musíme uvažovať, kde budeme hľadať ďalšie zdroje. Druhý princíp je, to, teda, to jako, úplne, jako, Ja hrozně chci ísť na diskusie s tým s človekom na tohle to téma. Samozrejme, že to nepovede, ale bylo by to mega husté. Že nie je možné riadiť procesy zdravotníctva bez sociálneho dialogu, tento neexistuje. Pokiaľ vláda nebude slušne komunikovať s odbormi, lekárskymi odbormi, ktoré zastupujú zdravotné sestry a ostatných zdravotných pracovníkov, nikdy nebude na koljud. My sme nemali nikdy problém so štrajkami alebo s podobnými situáciami, ktoré tu boli. A teraz ten praktický pohľad. Mňa zaujíma, čo musí robiť minister prvý deň, keď príde do roboty. Ak postavíme vládu, pokúsime sa o to, uvidíme, ako ľudia rozhodnú, minister má tri alebo štyri základné úlohy. Prvá úloha, musí utekať za ministrom financí a musí od neho počuť, koľko bude platba za poistencov štátu. Musí to byť určite vysoko nad 4 To je prvá základná podmienka, aby vedel prílišne minister, kde sa nachádza z hľadiska finančných prostriedkov. Po druhé, a to bude mimoriadne dôležité rozhodnutie, sa bude týkať využitia plánu obnovy, pretože my si nemôžeme dovoliť nejaké revízie plánu obnovy, tam sa predpokladá nemocnica, že sa bude rekonštruovať v Banskej Bystrici a v Martine. Tam netreba špekulovať, minister tam musí zabrať a musí urobiť všetko preto, aby to išlo tak, ako to má ísť. Tady niekto sa ptá, je to chápu správne, fico je okamu nás vyše. No, to je práve tá otázka. On je trošku jiný v tom lenstom, pretože on je za A, um, on není natolik silný povězme, já to popsat. Rozdíl mezi Okamurou a Ficou je především ten, že Okamura je vedlejší postava v české politice. Okamura nikdy není ta nejdůležitější osobnost v, po, v volebním období, vždycky je to Babiš, Fiala nebo někdo jiný. Zatímco Smer a Fico jsou nejdůležitější. Třikrát byli ve vládě nebo vedli vládu a je to taktéž člověk, který je fakt jako otevřený tomu teď pokračovat dál té politice. Za mě je taktéž zajímavý to, že zatímco Okamura nemá korupční kauzy, protože nebyl ve vládě, tenhle člověk má těch kauz nekonečno. Takže ty rozdíly jsou trošku větší, ale co se týče právě ty populistické retoriky, tak to samozřejmě to jede levo, pravo a řekl bych, že teda Fico na rozdíl od Okamury se mnohem víc zajímá o ty ekonomické otázky. Takže právě, jak má fungovat zdravotnictví, jak má fungovat XY a tak dále, zatímco Okamura jede mnohem víc nacionalizmu, svoboda, LGBT ideológia. tenhle ten to jede čistě před volbami, když se mu to hodí. Díky bohu zatím žádný transfobní, homofobní sračky nepadly a teď se diskutuje čistě o tom, jak by mělo být nastavený zdravotní sektor či další daně, ale hejno. Potom sú tu PPP projekty, ktoré musí nastaviť. My sme pripravení takéto PPP projekty podporiť. Potom je tu úloha stabilizácie lekárov, na to bude treba peniaze. A pripomínam, že ročne vychádza z vysokých škôl lekárskych na Slovensku asi 800 absolventov lekárských fakult. Z toho však približne 30 sa nám niekde stratí. Nemáme presnú evidenciu, že kde tí ľudia odchádzajú, ako odchádzajú. Sú to aj návrhy, na ktoré sa my pozeráme, že či ten, kto chce po skončení školy ktorému zaplatí štát odísť do zahraničia, aby nemal vrátiť štátu, akési školné, teda to, čo tá škola stála prípadne motivovať čo? týchto lekárov, aby to zostali Pardon, na cože, je co, to řekl? školy, ktoré mu zaplatí štát, od ktoré sa my pozeráme, že či ten, kto chce po skončení školy ktorému zaplatí štát odísť do zahraničí, aby nemal vrátiť štátu, aké si školné, teda to, čo tá škola stála, prípadne motivovať týchto lekárov, aby to zostali na... Nerozumiem. Pardon, ja reálne možná som už tak moc unavený z tej debaty, nepochopil som tenhle argument, co říká přesne? Sú to aj návrhy, na ktoré sa my pozeráme, že či ten, kto chce po skončení školy, ktorému zaplatí štát odísť do zahraničí, aby nemal vrátiť školu. Ten, kto chce odejít do zahraničí. Štátu, aké si školné, teda to, čo tá škola... Jakože tomu štátu, kterýmu? Slovensku, anebo štátu ako v Anglii? Že Slováci zaplatí za studium v Anglii, nebo co to má znamená tohle? Ja tomu fakt nerozumím. Fico chce, aby se vrátili doktory svoje výdavky na školu, ak nebudú pracovať v SR. Jo, jakože pokud vystuduješ tady školu, jako doktor, tak potom a odejdeš pracovat do zahraničí, tak musíš tú tu školu zpětně zaplatit? OK, rozumím. Jo, rozumím, rozumím, rozumím. Rozumím, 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 Díky moc za vysvětlení. Uh, za mě stále mnohem efektivnější a lepší metoda, jako vždycky, je ty vysoké školy sprivatizovať a zvolnotržniť, Ale to myslím, že pan Fico na to není připravený do konverzace. Stále prípadne motivovať týchto lekárov, aby to zostali na Slovensku, pretože tých 800 absolventov lekárskej fakulty je dostačujúci počet na potreby Slovenskej republiky. Čiže to sú absolútne aktuálne veci. A štvrtá vec ktorá ma najviac mrzí je... A to mimochodem sa zeptám, ja teda neviem presne, jak funguje váš trh se zdravotníctvím, nebo ako se zdravotní prací, ale ono technicky vzato, když sa navýší počet lékařů, ktorí zústanú na Slovensku, tak budú klesať mzdy. Jo, čím víc lidí pracuje v nějakém sektoru, tím víc klesají mzdy toho člověka. Takže by dávalo smysl, že to bude ještě horší, ne, pro ten sektor. Samozřejmě nejsem žádný expert, nerozumím těm věcem, ale hejno. Jde udělat to oslava? Ne, určitě ne. Všeobecná zdravotná pojistěvňa, páni kolegovia, mala v prvom pol roku tohto roku stratu 110 milionů eur. Keď som ja odchádzal z vlády v roku 2018, mala zisk 90 milionů Očakávame, že do konca roka to bude 200 miliónov eur. Sú tam veľmi netransparentné zmluvy, ktoré zavodníkov. sa týkajú okay, Falken, Je tam obrovský problém s vynakladaním finančných prostriedkov na reklamné účerie, na všelijaké nezmysly. Bude treba vyvodiť zodpovednosť a preto všetkým urobiť poriadok v poisťovni. Takže ja nerobím teraz nejaké teórie, čo o 15, 20, 30 rokov príde minister, prvý do roboty a má tieto 4 lúhy, ktoré mu uloží predseda vlády. Pán Sulík, aké sú vaše kľúčové opatrenia v oblasti zdravotníctva? Budete to. sme... hľadať peniaze Let's aj vnútri systému? My sme predstavili aj silný zdravotnícky tým, ktorý sa priebežne tejto problematike venuje. Tak, co mám a... napsaného tady? Zníženie čakacích dob. OK, to je... OK, dobře, to, to je cíl, to není opatrení. Zniženie zaťaženia administratívou, rozšírenie možnosti očkovania v lekárniach, lepšie informovanosť pacienta, voľný predaj liekov bez predpisu aj mimo lekární. OK, to sú okamžitý opatrení a potom nejaký budú dlhodobiejší typu a aj těňového ministra. Představili jsme aj... Ty, jak byste to s těma privatizovanými škola udělal? Mně přijde, že to je, to dopadne, jak v Americe, což mi osobně přijde, český systém lepší. No, to si třeba jako fakt nemyslím, ale to je asi diskuze na mnohem delší dobu. Já mám o tom celý video, kdybyste někdo chtěli, chteli, uh, jak bych já přistupoval ke školství. A mám to na mém kanálu, já vám to najdu a pošlu link tady do videa. Aj prvých 100 opatrení, na, teda 100 opatrení na prvých 100 dní, kde je aj mnoho detailných vecí, ktoré ale by ten stav predsa len citeľne zlepšili. No a predtým, ak dojdem k tým našim hlavným bodom, chcem ešte krátkosti na pána Fica reagovať. Viete, vy hovoríte, nemôžu platiť trhové princípy a všetko treba s odbormi, ale však to ste robili celé roky a pozrite, v akom stave to zdravotníctvo je. Áno, nezlepšilo sa ani počas posledných ministrov, ale veď dlhé, dlhé obdobie, pán Fico, ste tam mali na to vplyv a už sa asi dostatočne ukázalo, že tam, kde to má... Zmi... Sekundu, tady mám v četu človeka Trucker MB. Hlupák komentuje pána Fica. Prosím vás, pokud je tady v četu, jo, je vás tady 400 lidí, pokud je to niekto, kdo je volič smeru anebo hlasu, ja vám normálne zaplatím mzdu, pokud přijdete se mnou diskutovať na stream. Já hrozně, jako hrozně hledám někoho, kdo je volič těchto dvou stran, Myslím to seriózně samozřejmě, a, protože z mých vyskušeností nikdo nemá zájem diskutovat o tom. Já nevím, jestli Tracker MB jenom jako, vtipkuje, anebo reálně seš volič Švica, ale já, reálne, jako, já, fakt chci z někoho dostat na stream a mluvit s vámi a pochopit ty argumenty. Žádný bán, Maty. Neotravuj. My sa uplatňujeme trhové principy a teraz v krátkosti k našim opatřením. To, co by sme robili, sme sa zameranie na 5 Nebol som Fica, sakra. opatrení, to sú zniženie čakacích lehôd. Dobre, sa... nepotrebuješ byť voličem Fica, z minulosti sačí, že ho zvažuješ voliť, nebo, nebo ne, inak, že ho budeš voliť. Dá sa spraviť už len tým, že ich stanovíme, mnoho okúnov čakacie lehoty nemá. Dá sa znížiť zaťaženie administratívou, napríklad na administratívne práce môžeme mať obyčajných referentov, nemusia všetko robiť lekári alebo zdravotné sestry lekárne by sme viac zapojili tým, že aby mohli robiť aj iné úkony, ako, ako len vydávať lieky, napríklad aj očkovať by mohli lekárne. Chceme lepšie informovať pacienta, a chceme umožniť predaj liekov, na ktoré netreba predpis, že to nemusí byť nutne lekárem. To sú opatrenia, ktoré sa dajú okamžite. Ja vás a takisto, preruším, teda sa, sa, sa dotknem toho prvého, tie čakacie lehoty. Ako ale zabezpečíte, aby sa človek dostal k tomu, povedzme, neurologovi, keď tých neurologov nie je dostatok? Čiže vy si darmo možno stanovíte nejakú lehotu, keď tí neurologovia nie sú. Čo no, s tým urobíte? Ja vám ja najmä na mysli super. odkladné operácie, a aj tam je síce málo lekárov, ale tie lehoty dnes vôbec nie sú stanovené a poďme poisťovne motivovať na tom, že ak budú mať kratšie lehoty, tak majú mať z toho nejakú výhodu. Dojdem teraz s tým našim... Pardon, potrebujem vysvetliť, co znamená lehota v tomhle kontextu. Co znamená, že pokud budú mať poisťovní kratšie lehoty? Co to znamená? Si příliš mladý, aby si komentoval pána Fica. Jaj... To som teda nečekal v tomhle, to, tenhle argument. Človek, člověk, když je mladý, tak nemůže komentovat nějaký politické věci, to je super. <laughs> um, ne, ale v tomhle, stom, ne, Ja, ja, ja viem, ja vím, že... lehota znamená lhůta, já ja jenom chci pochopit, co to znamená. Znamená to, že pokud zdravotní pojišťovna ti to neproplatí do nějakého období, tak budeš mít jako menší dotace, nebo co to znamená v tomhle znam kontextu? To je to, co se já ptám. Strategickým, že potřebuješ operaci, ale lékař ti musí dát termín do nějakého datumu. Jo, aha, ale to potom není přeci, to přeci nesouvisí s... To nesouvisí s... Jo, tak, protože vy, vy protože máte vlastně státní pojišťovny. Já jsem zapomněl. Jo, že vlastně jo, že VZP proplatí tomu lékaři pouze tehdy, když dá kratší lhůtu čekací. Jo, ok, dobrý, už tomu rozumím. Tam to už nepojde tak rychle, bude to chvíli trvat. Zdravotné poisťovne majú medzi sebou súťažiť o, o pacientov a, a to teda najmä kvalitova. tam sa dajú nastaviť tie procesy tak, aby táto súťaž prebiehala. Aj súkromné? A jak sú, jak sú reálne? Takto, ty súkromné sú asi on top, jo? že ty musíš mít zaplacenú VZPčko anebo nejaký, jo, nejaký zdravotní pojištění. Jedna štátna. Aha, OK. Ale ty musíš přeci, musíš platiť ten... Ty, počkej, Jak, to, jak funguje trh na Slovensku s pojišťovnami? Ty musíš platit soci, zdravotní pojištění, to je must, a potom si vybíráš, která z těch tří pojišťoven tě zapla, jakože tebe pokryje. Môžeš si brát jednu z těch tří. A teď konc otázka je následující. Um, za ty dvě, které jsou nestátní, připlácíš a nebo ne? Platíš zdravotné pojištění, tej zdravotné pojištění, do které patříš. OK, super. Aha, někdo píše, že nie. Ty je dneska nejaký unavený, no tak koukat se na tenhle ten, jako, na debatu je docela unavující. Automaticky si VZP a môžeš prejsť k súkromným. Nie, ale majú benefity, ako pritiahnuť ľudí. OK, rozumiem tomu. Co mi teda jako, přijde teda za mňa jako, hrozná vec, co se týče trhu, tak to je dovolovať jenom určitýmu množství ľudí byť pojišťovnami je proste katastrofa. Vy potrebujete mať reálne neoligopolický trh, nebo s nejakými bandou ľudí, ktorých schvaluje stát, ale mať e, akúkoľvek organizáciu, ktorá má dostatek kapitálu na to, aby zřídila si pojišťovací sektor. Což je podľa mňa strašná škoda. Máme všeobecnú zdravotnú dovera, má najviac pojišťancov union, obe súkromné, platíš rovnak, e, rovnaké zdravotné odvody aj do, ako do štátnej. Dobre, a potom tie výhody sú nejaký jiný. Pojišťovnu si môžeš otvoriť, ak splníš podmienky? No jasne, teda, ale tie ty podmienky budú asi úplne katastrofální, co? Nebo ja teda jako nedokážu si predstaviť, jaká musí byť byrokracie na Slovensku, aby si otevřel pojišťovnu zdravotní. To musí byť fakt Magodina. Máme na Slovensku tři pojištění věci. Ano, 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 která aktuálně krachuje. Jsem takže platím za zamestnancov tej zdravotnej pojišťovne, do ktorej platia. Jo, děkuju, Falken za, za lidem za, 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 za vysvetlenie. Všetky pojišťovny sú aktuálne v mínuse, tak jasne, pretože stát, že jo. Chceme zastaviť toto nekonečné a stále znovu a znovu zadlžovanie nemocníc, to je tu ten bod číslo 2. A to tak, že by sme ich transformovali na akciové spoločnosti, platia tam tvrdé rozpočtové pravidlá a samozrejme môže nejaká nemocnica, keď je šeredne manažovaná aj zbankrotovať. Chceme konečne definovať nárok pacienta, že povedať úplne jasne, základná zdravotná starostlivosť je týchto 4000 tisíc úkonov, kto chce najvyššie, musí sa pripoistiť alebo si to zaplatiť. Samozrejme, všetky dôležité a život ohrozujúce zdravotné, teda proti ohrozeniu života zdravotné úkony by boli v tom základnom nároku. No a potom máme taký bod, že chceme motivovať pacientov k efektívnej prevencii. To znamená, keď niekto nemá nadváhu, nefajčí, alebo chodí tak, pravidelne na preventívne prehliadky. Nech platí trošku menšie odvody. Takže pokud chodím na preventívne prohlídky, pokud dělám to, co mi lékař nařizuje a pokud sa starám o svoje zdraví, tak platím o něco míň. Tohle bude dost kontroverzní podľa mňa, v téhle diskuzii. Hovoríme, že 10 za 10, čiže dáme mu nejakých 10 cieľov, keď ich splní, tak by mal 10x1 promile, čiže 1% bod. No a poslednú ve kterou máme, to je ten nešťastný platový automat. My dožičíme lekárom peniaze, ale musí tam byť nejaká motivačná zložka, lebo dnes je to tak, že všetci dostanú navýšené bez ohľadu na to, kto sa ako snažil medzi lekármi. A tam si myslím, keď sa ten platový automat rozumne nastaví, tiež dostaneme väčší výkon od lekárov. Páni, vidíte u svojich kolegov alebo oponentov nejaké problematické opatrenie, ktoré by ste vedeli spochybniť v oblasti zdravotníctva? Môžem prvý, prosím vás pekne. Nech sa páči. Ja by som chcel povedať k tomu, čo hovoril práve pán Fico, že tá platba, platba za poistenca štátu, tak asi vám to uniklo. My sme to zvýšili v parlamente na 4,5% od 1. januára a od 1. januára a 24. A ďalší rok zase zvýšil. A od 1. januára 25 sme to zvýšili na 5,5% a teda rád počúvam, čo hovoríte, tak aspoň to nezrušíte, tak ako ste zrušili to na automatický pokles DPH-čky vtedy, čiže platba za poistenca štátu už nie je najväčší problém, teda nebude od januára 25. No, nech sa páči, zareagujte, pán Pelegrini. Nie nejaké, nejaké veci. Ja skôr by som možno povedal, my robíme takú jednu veľkú chybu, že napriek tomu, že v našom zdravotníctve pracuje naozaj obrovské množstvo, ale že špičkových docentov, profesorov, primárov, prednostov, lekárov, operatérov, aj sestier, že my to naše zdravotníctvo vždy len haníme. Potom sa čudujte, že študent medicíny nechce zostať e, tu, keď počuje od rána do večera, ale na je to zlé. Dámy a páni... Ty vogo, to si jako fakt neříkejte, že poku, jeho řešení politiky nebo zdravotního sektoru na Slovensku je, že si budeme nalhávať, že náš sektor je super na tom. Vždyť, ako sú jsou fotografie, sú jsou zdokumentované případy, kdy lidi na plicním oddělení na Slovensku mají plíseň v rohu té místnosti. Ty lékaři mají deprese z těch chodeb ty budovy jsou otrasný. Na... pokud jste někdo zažili reálnou slovenskou nemocnici, a teď nevěřím nějaký bratislavský dobrý kliniky, ale myslím pořádnou nemocnici někde v Banskej Bystrici, to je katastrofa. Všetci odcházují, protože jim nadáváme presně depresi, ale, ale to je jako... No, ja, ja, no Ani v naše republike... Fake it till you make it, no, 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 no. no. Srdce, obličky, neviem, aké všetky orgány robia sa tie najzložitejšie operácie najmodernejšími metodami. A naozaj vám mnohí povedia, ktorí síce naše slovenské zdravotníctvo hania, na idú do zahraničia a vidia, čo to tam je za, za problém dostať sa k zdravotnej starostlivosti, že to nakoniec nie je až také zlé. Máme svoje problémy, treba investovať, Treba to zlepšovať, len ho prosím, až tak nezhovadzujme pred tými ľuďmi a ho tak nekarhajme, tak ako karháme aj naše vysoké školy a potom sa čudujeme, že mladý stredoškolák už automaticky ide do Brna alebo do Prahy, lebo tak má už e, akoby očiernené to vysoké školstvo na Slovensku, že už ani dopredu sa nejde pozrieť na tú univerzitu, kde sú opäť špičkoví profesori, docenti, Steve, wow. pedagógovia. Takže možno fajn, že starajme sa o to zdravotníctvo, koľko vládzeme, ale nenadávajme si furt naň, lebo ono nie je až také zložité a neurážajme tých š... Kámo, já s tomu nemůžu uvěřit. To je úplně seriózně jeho... On prostě měl teď konc možnost se vyjádřit k situaci zdravotnictví na Slovensku a řekl tohle. Nemáme jedinou vysokou školu v top tisíc. Vy máte tak v prdeli, jak zdravotník, ke vzdělávací sektor, že já nemůžu uvěřit, že tohle je úplně seriózní názor z jeho úst špičkových lekárov, ktorí tu poskytujú naozaj tie najlepšie výkony. Častokrát sa chodia aj z iných krajín k nám učiť. No, pozrite sa veľký na veľký problém ja som, je napríklad v, sa v tých nadčasoch. Prepačte, pozrite sa na mňa, ja som dobrý príklad, ako ma dali no. do dohromady. Naši doktory. A nešiel mm. som do zahraničia. Ďakujem, ďakujem kardiochirurgom. Tak páni, veľká téma školstvo. Poďme v krátkosti aspoň v, ku kľúčovým opatreniam, ktoré by mohli zlepšiť naše školstvo, ktoré naozaj prináša univerzity, ktoré nie sú na svetovej úrovni. V tých rebríčkoch sa jednoducho Tyvo. budne nachádzame vôbec alebo na tých spodných priečkach. Si pomínam, že som tři roky studoval na Slovensku, ne na vysokých škole, ale proste na Slovensku. O tomhle budú mít velice radikálni názory. Mnohí vaši kolegovia, ak to takto budeme vnímať v rámci predvolebnej kampane, hovoria predovšetkým o duálnom vzdelávaní, o zapojení firiem do vzdelávacieho procesu. Čo je to kľúčové, čo v našom školstve musíme zmeniť, aby sme mali školstvo 21. a nie 20. storočia? Pán Šimečka, nech sa páči. Asi len tak v krátkosti, aby mi ešte zostal nejaký čas, ale možno by som chcel zareagovať na to, čo hovoril pán predseda Pellegrini. A ja s ním úplne <tres> súhlasím, pokiaľ ide o zdravotníctvo, ale asi sa naozaj nedá povedať, že dôvod, prečo Slovensko je krajinou, kde druhý najväčší počet z Európskej únie študentov odchádza do zahraničia, že to je len kvôli tomu, že hovoríme škaredo o našich ano, univerzitách. Áno, správne. Je to aj v tom, že dnes myslím, už ani jediná naša univerzita není v prvých tisíc vo svetových rebríčkoch. A túto, ale podobne sa to, podobne aj v prípade základného a stredného školstva, si musíme povedať pravdu, že už nič nové, veľké nevymyslíme. Tie koncepcie od učiaceho sa Slovenska až po plán obnovy, všetky tie koncepcie, strategické zámery a plány sú na papieri, je to vymyslené a často sú to dobré materiály, ale ako to často býva na Slovensku, treba to dotiahnuť do konca. Čiže my máme aj v programe jednoznačne, že sa chceme zasadiť za to, aby kurikulárna reforma, ktorá bola naštartovaná z plánu obnovy, aby bola dotiahnutá do konca. Myslíme si, že tá vysokoškolská reforma a ten akreditačný zákon, ktorý... Chvíľu vyzeralo, že možno prejde parlamentom počas toho minulého obdobia, neprešiel, respektíve vo vykuchanej forme, že tam boli mnohé dobré veci, vrátanie samozrejme dôraz na internalizáciu vysokých škôl, špecializáciu vysokých škôl, väčší dôraz na výkonnosť, výkonnostné zmluvy. To všetko je cesta a podľa mňa už ju poznáme, len je to ťažké, ale jednoducho to treba urobiť. Páni, aké sú vaše opatrenia, pán Fico, na zlepšenie školstva? Pokiaľ by som mal možno dať nejaké pokyny ministrovi školstva, tak by som mu povedal vráť zdravý rozum do škôl. Zabráň rodové... Ne, ja som viedel, že to přijde! To je prdele! Ja som tak doufal, že celá táhle debata se obejde tým debilným kultúrnym válkám. Ne, proč? Proč musíme trpieť? Why would you let me suffer? Uh, užijeme si to celý od začátku, jo? Tak by som mu povedal, vráť zdravý rozum do škôl. Zabráň rodovej ideológie, nech neučíme deti, že aj otecko môže byť tehotný a podobné nezmyslí, pretože toto nás pravdepodobne pri určitej konštelácii niektorých politických strán na Slovensku čaká. Ale ja vyberiem iný príklad, alebo jeden segment, a to je, ako sa prispôsobiť potrebám praxe. Uvedem príklad. Na právnickú fakultu berú všetkých študentov bez ohľadu na to, aké majú známky, bez príjimačok. Zoberú do prvého ročníka niekoľko tisíc študentov. Potom postupne vypadávajú, vypadávajú a na konci v tom piatom ročníku niekoľko 100 absolventov právnickej fakulty skončí. Pritom toľko právnikov nepotrebujeme, nepotrebujeme toľko politologov. My máme tisícky politologov, ja poznám iba ja neviem, mesežníkov a nepoznám nikoho iného ako politologa. Preto musíme podať veľmi jasne tým vysokým školám už to prestaňme robiť, že berete všetkých kvôli peniazom. Tak vám dáme tie isté peniaze, ktoré máte teraz, ale zavedte kvalitný výber študentov. Nemôže štvorkár ísť na právnickú fakultu. Na právnickú fakultu alebo na kvalitnú školu by mal ísť študent, na ktorý má priemer 1 alebo 1,5. A dohodneme sa s tými vysokými školami, že radšej sa sústrete na menší počet absolventov, ale tých, ktoré Slovensko potrebuje. Pretože my vyrábame politológov. My máme toľko expertov na sociálnu prácu, sa nikde na svete toľko nie je ako na Slovensku. Čiže tento segment by som si osobitne všímal a tlačil by som na ministra školstva, aby pracoval s vyššími územnými celkami do pôsobností, ktorých patria stredné školy, aby pracoval s univerzitami, pri tom istom objeme peniazy sa menovať menšiemu počtu študentov s väčšou kvalitou, ale predovšetkým takých, aké Slovensko potrebuje. Pán Fico, ale máme 5% nezamestnanosť, trošku viac ako 5%. To je tak hrozný. Pro Boha. Ale jako, ja, no chápete, že ten celý problém, ktorý on popisuje, že máme až moc právníků, málo škol, málo tam toho špatný přijímací řízení, to je proto, že se to řeší centrálne. Jako, kdyby sa to neřešilo z jednoho místa, proste, z ministerstva školství, tak je to vyřešený skoro hned. A ah, chudák mízes. Tak sa nezdá, že by tolky politologovia si nevedeli nájsť prácu. Dobre viete, pani redaktorka, že mnohí idú na vysokú školu, urobia školu, ktorú v živote potom v živote nerealizujú, pretože potrebujú iba nejaký diplom, či už bakalárske alebo magisterské, aby nastúpili do štátnej správy. Iba opakujem, že je obrovské množstvo napríklad absolventov politológie, čo je totálny nezmysel. Spomenul som to... Tým... Čože? Co si povedal? Čo si povedal, ty hajzel? Víš, kolik ja zarábam na YouTube? Milióny! ...prácu. Prispôsobujme to reálne. On to dělá, on, to, on, on aby bylo jasný, on hejtuje politológie, jenom protože nemá rád mne. Jo, tohle je přímý útok na mě. vy to nevíte, ale on to myslí fakt na mě. Víme přece přesně, kolik potřebuje tato krajina právnikov. Já se nebráním tomu, že ten štát. Ty vole, tohle. Tohle, kdyby slyšel Urza, tak se posere na místě. My přesně víme, kolik potřebuje Slovensko právníků. Ty vogo, to je tak hrozný chápání, jak funguje trh, jak se trh vyvíjí, jak se mění. Hodnota práce není objektivní, není časově konzistentní. Je to. Dva právniki presne na Slovensku počúvate dva právniki. Tá by mal trošku regulovať, mal by viac plánovať 4 niektoré maximálne. veci, ale to samozrejme v prípade liberálov a pravičiarov otvára nožiky vo vreckách. ale ja som etatista, ja uznávam úlohu štátu, uznávam regulačnú úlohu štátu, a neuznávam zázračnú ruku trhu. Poprosím bez nožíka, pán Sulík, vyjadrite sa teda k vašim opatreniam v oblasti školstva. Vidíte no, ale, to podobne Fico, alebo? Fico, toto práve je v poriadku. Regulačná úloha štátu, ale to čo tu aj dnes večer odznelo, vy vidíte štát ako investora, ako ten, čo narába s veľkým množstvom peňazí, ten, čo stáva nemocnice, cesty, všetko možné a vidíme v rásoch, ako to dopadne. Áno, regulačná úloha štátu, treba tie regulácie správne nastaviť. To, čo my máme pripravené pre školstvo, opäť je to 5 uh, okamžitých opatrení, to, ktoré by máte. sme zaviedli, ja som to chvíľko videl na obrazovke a potom máme 5 takých strategických uh, priorít. A môj čas ale miniem na to, že budem hovoriť o vysokom školstve. Áno, vysoké školstvo treba zexkluzívniť. Máme príliš veľa študentov a potom naozaj aj tí najslabší študenti na vysokej škole, oni vlastne sú lepší alebo dobrí študenti na strednej škole a tých úplne zbytočne tam ťaháme. Čiže zexkluzívniť vysoké školstvo. Tak elektronická a moderní maturita, príspievok na materskou školu, zmyslu plná závěrečná práce, úprava štruktúry absolventov Vysokého škole vzdelávanie, vrátanie futbalu a hokeje do vzorca... Co? Vrátanie fotbalu a hokeje... Jo, vrátenie. Aha, vrátenie. Jakože vrátit. Futbalu a hokeje do, vzor... do vzorca pre rozdělování financí. No, to je, to je skvělý. Ale zároveň poďme aj merať kvalitu treba mi s teba zvracať. Tracker MB, poď na Discord. Poďme si zavolať, poď, poď pokecáme. Mňa zaujíma, jaký máš ty politický názory na Slovensku, jo, frajere? Stáhni si Discord, založ si účet, připoj se tady do kanálu. Študentov, ktorí z akej školy odchádzajú. A to sa dá robiť tak, že budeme zverejňovať, koľko percent, povedzme, do troch alebo do šiestich mesiacov, koľko percent absolventov sa dokázalo zamestnať, prípadne, prípadne v obore, a ako majú priemernú mzdu, povedzme, za prvé tri roky. Vtedy budeme vedieť, ktorá fakulta ako úspešných študentov produkuje a tej dajme viac peňazí. Sice na študenta, ale viac peňazí. To bude motivovať tie školy, aby produkovali kvalitnejších študentov. To, čo vie urobiť štát ďalej, je, že pri množstve pozícií, kde žiada vysokoškolské vzdelanie druhého stupňa, ale netreba ho tam, tak nech žiada iba bakalára, budú tí študenti o dva roky dlhšie pracovať. To je ďalšie opatrenie. A na záver ešte k toku k strednému školstvu. My sme to teda, zatiaľ čo počas vlády Roberta Fica prešlo stredné školstvo pod ministerstvo vnútra, my sme to dostali naspäť, tamto patrí. A kde naozaj sa dá popracovať v spolupráci so zamestnávateľmi, to je na duálnom vzdelávaní. To sa dá zlepšiť konkrétnymi opatreniami. Pán Pelegrini, aké sú vaše opatrenia v oblasti no. školstva a vám tam chýba viac tradičnosti v tom Tu štol... som volič smeru. Ogle tr 1, b akcie. Môžeš sa pripojiť na Discord? Ja bych si tebou vrátil pokecal. Fakt, ako seriózne. Postve, ako pánovi Ficovi. Popravím ešte pána predsedu Sulíka. Pod ministerstvo vnútra, pod ministerstvo vnútra patrí len špeciálne školy, bilingválne gymnázia, špeciálne školy. Bežné stredné školy sú už dlho pod vúckami. Všetky odborné školy boli pod vyššími územnými celkami. Okay. Takže tam Berie. došlo len k takému niečomu. Viete, ja vám to poviem okay. inak v rámci toho školstva a v rámci tých obrovských regionálnych rozdielov v krajine musíme urobiť všetko preto, aby v každom kúte Slovenska dostalo to dieťatko po narodení primeranú kvalitnú a rovnakú kvalitnú aj predškolskú, aj minimálne základnú školskú výchovu. A takisto primerane šance mať dobré stredné vzdelanie aj na východe Slovenska, aj na juhu, aj na severe, nielen v hlavnom meste, nielen v krajských mestách. Po druhé, dnes to nemajú? Byť. Dnes to nie je nie, a a sa, sa pozrieť, aká je niekedy kvalita vzdelávania v niektorých regiónoch, ako vyzerajú školy, ako vyzerá... Pelegrini vlastne bol pôl roka minister školství. Ja som úplne zapomnel, že ten človek nemá co do toho vôbec kecať, když nic nezvládl. Ježiš, to je skvělý. Mie sa krásne, trucker, MB, we love you, mie sa krásne. Uh, to okolie a jednoducho to, čo sa tam deje. A poď ďalšie. Nesmie byť vzdelanie tak, ako aj šport nesmie byť domenou tých, čo na to majú peniaze, ale tých, ktorí sú usilovní a ktorí majú talent. A to musí platiť aj vo vzdelávaní. A my málo hovoríme o učiteľoch. A čo ľudia, čo nemajú talent? Oni nemajú mým ke školství? Ha, gača. Gotcha. Viete, ja som to zažil. Ja som chvíľku bol aj minister školstva. Tu už toľko reforiem išlo cez to školstvo, ale deti nevedeli čítať, ani po osmej reforme nerozumeli čítanému textu to asi nemá vôbec veľmi z toho, že aký je minister na stoličke, alebo aká je reforma, ale akých máme pedagógov. Či dokážu tých detí, tých deti naučiť čítať a porozumieť text. To Čo nemá s z reformami nič. Čo s tým teda Preto pán, sa pán, musíme tým? zamerať úplne od počiatku. Poprvé, začať motivovať mladých ľudí, aby sa vôbec chceli stať učiteľmi, spraviť z toho normálne veľkú štátnu kampaň. Poď za učiteľa a budeš nejakou hviezdou tejto krajiny, lebo bez nich jednoducho neprežijeme. Pedagogické fakulty musia začať vychovávať tými najmodernejšími metódami pedagógov, ktorí sú pripravení okamžite kvalitne zapojiť sa do vzdelávacieho procesu. V oblasti odmeňovania. Pokiaľ budeme trvať na tom, že učiteľka môže mať plat vyšší len na základe odrobených rokov, tak nikdy nebudeme môcť odmeniť 35-ročnú špičkovú, áno, skvelú učiteľku, ktorú... Konečne súhlasím v niečom s týma dvema. To je skvelé. Všetky deti, a ktorá má špičkové výsledky, lebo nemá odrobené roky, tak ako je 60-ročná kolegyňa, ktorá až také výsledky nedosahuje. Čiže to budeme sa musieť viac venovať pedagógom. A áno, poviem to veľmi otvorene, po tých rokoch, kedy sme sa učiteľov nedotkli, pretože sme stále tvrdili, že majú málo peňazí, dnes už tie rasty platov sú tam relatívne značné a podľa mňa sa štát už musí začať pozerať aj na kvalitu, ktorú ten, ktorý učiteľ tomu štátu za ten plat ponúka. Máme skvelých učiteľov, ale máme aj učiteľov, ktorí používajú 20 rokov tie isté metódy, deti nevedia natchnúť pre nič a tam jednoducho sa budeme musieť na to pozrieť, že či to takto má ísť aj ďalej. Ale výchova a príprava nových a naozaj obrovského množstva kvalitných učiteľov je kľúč a my musíme začať na pedagogických fakultách, pretože z dlhodobého hľadiska ideme mať v školstve žiaľ, poviem to natvrdo, podobné problémy ako v zdravotníctve. Chýbajú učiteľia matematiky, slovenčiny, ďalších technických vied a ak to neurobíme, už Učitele teraz niečo o 10 kde? rokov budeme mať vážny problém a nebude mať kdo učiť. Pán ok, akože, jenom aby bylo jasný, naprosto súhlasím s tým, jak identifikuje tie problémy. Moje riešenie je práve, že Pokud máme pocit, že niekde chybí nabídka, poptávka, tak asi to trh vyřeší líp, ale dobře. Pred reklamnou prestávkou jedno kolo. Budeme to musieť trošku zrýchliť. Právny štát. Pán Fico, začnem vami. Ja som sa dnes trikrát... Proč, ma, proč, proč nezačali s širmečkou, když on má, ako, on má preci nejvíc času našetřenýho? On tam má ešte 4 minúty, myslím. ...na vašej stránke nájsť niečo v oblasti právneho štátu. Máte tam... 20 minút zbýva, tak už vám dosáli, dosť. Pre tých, čo, nepoznajú angličtinu a nevedia po anglicky, to znamená čo skoro. Čiže čo mi urobiť, aké opatrenia v oblasti právneho štátu? A ja len spomeniem také tie slova adresované či policajnému prezidentovi alebo špeciálnemu prokurátorovi, kde hovorívate aj na tých mítingoch, my ich odtiaľ vykopeme. Čiže aké budú vaše kľúčové opatrenia v oblasti právneho štátu, policie, spravodajských zložiek, máme tu predsa veľkú a veľkú uh, no, akciu vírusu, veľkú teda. kauzu. Čiže čo budete robiť, ako to nastavíte? Vírus nie je žiadna kauza, tam je problém v tom, že hlúposť predstaviteľov na k úradu špeciálnej prokuratúry došla tak ďaleko, že sa začali venovať spôsobu financovania spravodajských služieb a všetci zadržaní boli prepustení. To znamená, že to nie je žiadna kauza. Ale k vašej otázke poprvé, my ešte budeme predstavovať priority správneho štátu v najbližších dňoch. Ak sa pýtate na konkrétne veci, ak chceme aspoň trochu vrátiť dôberu ľudí, že tu môže fungovať spravodlivosť, tak musíme prijať všetky opatrenia, ktoré zabránia tomu, že trestné právo bude zneužívané na likvidáciu opozície. Hovorím to s plnou vážnosťou, pretože tu vďaka takým ľuďom, ako je Lipšic, Matovič a spolu zomierali ľudia o výkone väzby sa zatvárali ľudia nevinní. Je tu možno už 32 rozhodnutí ústavného súdu. Čo urobíte teda, pán Fico, no, konkrétne? Ja hovorím, že treba urobiť konkrétne rozhodnutia. Preto všetkým personálne rozhodnutia nemôže byť podvodník Lipšic, ktorý získal bezpečnostnú previerku pod vodom, advokátsku skúšku pod vodom, právoplatne odsudený páchateľ, bývalý minister politik, ktorý nenávidí opozíciu, človek, ktorý rozhoduje o osude opozície, to jednoducho nejde. To... Jedom, ste vedeli, je... Kdo on je teď kto on je pro boha teď? Jak se jmenuje ta pozice, ve které se nachází? Lipšic. Uh, bývalý minister z... vnitra, to jo, ale speciální prokurátor, děkuji, Ja Já jsem věděl, že není generální prokurátor, ale speciální, ano, ano, ano. No a oni se teda jako úplně nemají rádi s Ficem, protože samozřejmě Lipšic má takový prostě klasicky pro demokratický názor i v tom, že asi bych se nemělo krást a asi by se neměla organizovat zločinecká organizace a možná směr mafie. Takže samozrejme, jeho názorem je, že tenhle ten človek by mal ísť pryč a mělo by sa zabrániť tomu, aby sa dala stíhať opozice, což se podľa mňa teda ako nedie za mňa. To vidíme v prípade pána Hamrana, ktorý sa stal prezidentom len preto, že kvôli nemu zmenili zákon. Tvrdí... Podľa mňa, až sa dostane teda Fico do parlamentu, tak první vec, ktorú udelá, je, ako ve vláde, pokud sa dostane, tak první vec, ktorú udelá, je, že um, dá navýši poslaneckú imunitu on podle mě co udělá, je, že strašně navýší možnost pro různé poslance a politiky mít kontrolu nad tím, že i když udělají nějakou úplnou blbost nebo sú z něčeho obvinění, tak si ich nikdo nemůže dotknout. A za mě je to teda katastrofa. Jo, Česká republika má, jeden z má jednu z nejsilnějších imunit vůči politikům, právě kvůli tomu, jako jsme měli tady minulost s komunistama, ale na druhou stranu je fakt blbost, aby něco takového mohlo existovat. Protože právě lidi, jako je on, můžou utíkat a nik se jim nestane. A samozřejmě to, že Žilinka zneužívá non-stop 363, Ficovi už nevadí, je pravda, protože on si myslí, že je v pořádku, když se nestíhají politici přece, ne? že musíme nastaviť mechanizmy, ktoré zabránia zneužívaniu trestného práva, ako sme to videli za ostatné tri roky. To boli najhoršie roky v modernej histórii Slovenska, pokiaľ ide o zneužívanie trestného práva Budem na politické ciele. Uh, oslabíte špeciálnu prokuratúru a špecializovaný trestný súd natoľko, že vlastne stratia opodstatnenie? Neviem, na to chodíte. Ja, som ja nikdy, sa na to pýtam. Ja som takéto vyjadrenia nikdy neurobil. tvrdíme, že na čele špeciálnej prokuratúry musí byť profesionálny prokurátor, nestranný človek, ale nemáme žiadne špeciálne plány, pokiaľ ide o pôsobenie týchto inštitúcií. Ako ťa chcete dostať, Danela Lipšica? Viete, existuje obrovské množstvo krokov právnych, legitímnych, ktoré sa dajú po parlamentných voľbách prijať, ale jednoducho, bol by som veľmi rád, pani doktorka, keby ste tu obhajovali človeka, ktorý je podľa môjho názoru stelesnením zla v trestnom práve na Slovensku. Mojou povinnosťou je sa pýtať, pán Pellegrini, vy sa stotožňujete s Robertom Ficom? Aké opatrenia by ste vy podnikli, povedzme, vo vzťahu k policii, úradu špeciálnej prokuratúry, povedzme, k tajným službám? Ako to prenastavíte? Polícii je dôležité okamžite zastabilizovať stav, pretože... To je rozprávka o tej triše strojky To by si mal nechať vysvetliť od nejakého nezaujatého trestného právnika. Vysvetlite mi to. Jak je možný, že Maroš Žilinka neustále neumožňuje policii stíhat, a nebo nějakým prostě právníkům dohledávat informace o lidech, kteří jsou obviněni v nějaký kauze. Vždyť je to úplná blbost. Lžeš o Žilinkovi, naopak Žilinka nestíhá zločince v justici, který porušují zákony a to by měl. Jako, já mám pocit, že Pavele, ty jsi přesvědčený o tom, že ty víš, kdo je zločinec předtím, než je odsouzený a říkáš, že bych měli být stíhaný. Já říkám, každý politik má být stresně stíhaný, pokud je nějaký obvinění. 363 sa zruší obvinenie v prípade spochybnenie... Počkej, sa zruší obvinenie v prípade pochybnenie prokurátor. No jasne. A to ja říkam, že je podľa mňa chyba. Ale dávajú za úplne maličkosti, áno. A to je presne to, co... Ako, to je moje kritika a jako, nejsem teda právnik slovenskej, ale z toho, jak viem, jak to funguje, tak je to teda hrozne zneužívaný. Hrozí, že 2600 ďalších policajtov dosiahlo dôchodkový vek a môže sa rozhodnúť opustiť policiu a to by bol naozaj už kolaps bezpečnostnej zložky a bezpečnosti štátu. Ak sa hovorí o trestnoprávnom prostredí, ja som zástancom veľkej reformy. Po 31 rokoch existencie tohto štátu treba spraviť veľkú reformu, ktorú musia pripraviť naozaj tí najpovolanejší odborníci. A keď povedia, že treba zmeniť nielen sádzby alebo celkovo to trestné, trestné kódexy, aby sa priblížili západnej Európe, ale treba aj inštitucionálne nejaké zmeny. Keď to povedia odborníci a bude to dávať hlavu opetu, ja sa im vôbec nebránim. Máte nejakú základnú víziu tejto zmeny? Určite. Ja si viem predstaviť a poviem to veľmi jasne, ak sa ukáže, že špeciálny prokurátor a jeho inštitút ako taký splnil svoju historickú úlohu v vysporiadaní sa s mafiou a tak ďalej, keď by to bol tretí námestník a odnož špeciálna na generálnej prokuratúre, myslím si, že by odrobili tú istú robotu, ako ju robia teraz. Neviem, prečo by mali byť samostatní a špeciálne strážení. Tak to bolo dôležité posolstvo, pán Šimečka, ako by ste vy nastavili no, mňa iné fungovanie možno bezpečnostných zložiek, alebo práve naopak. Je vás to niekoho zajímalo, co se týče právneho štátu? tak to je jeho působení v Evropském parlamentu. Michal Šimečka je momentálně podpredseda Evropského parlamentu, takže hned pod von der Leinovou, a on je zodpovedný zodpovědný za to jako kontrolu právního systému v Evropské unii, takže podle mě bude brutálně chytrý na tohle odpověď. Zachovali byste současné působení a nechali byste si vo funkci policajného prezidenta Štefana Hamrana? To, čo chcem povedať, lebo to je dôležité najmä v tom kontekste, o ktorom hovoril pán Pellegrini, my si myslíme, že aj špeciálna prokuratúra, špecializovaný trestný súd, aj policie a policajný zbor majú nadalej pracovať tak, ako pracujú, bez zásahu politikov na základe zákona. V tomto aj my chceme byť ako Progresívne Slovensko garanciou toho, že ľudia budú môcť nadalej dôverovať v právny štát a spravodlivosť na Slovensku. Mňa neustále prekvapuje, a teraz reagujem na, na pána Fica, aj teraz to povedal, že policia je zneužívaná proti opozícii, ale veď ja teda nie som právnik, a už vôbec nie trestný právnik, ale veď človek sa má pozerať na to, ako rozhodujú súdy. Pán Fico hovorí o tom, že ústavný súd tam niekoho prepustil z väzby, ale veď ako rozhodujú súdy v tých jednotlivých kauzách, ktoré sa týkali bývalých vlád, respektíve vlád Roberta Fica, a tam predsa, ak si to správne pamätám, tak to skoro je 42-0. Že súdy buď právoplatne... Sem Čech, ale ten že mi príde asi nejrozumnejší a možná som divný, tak ja ako doporučujem voliť jeho stranu. To je jediná strana, ktorá mi príde spolu se Saskou, že dává smysl voliť. Jako fakt katastrofa. Špeciálna prokuratúra toto vyhráva absolútne na súdoch. No, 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 že proste tady niekto písal, že 90% všech súdů, speciální prokuratúry tak vyhrávajú u soudu a to dává smysl, protože je to fakt kvalitne udelený je legitimní argument říct, že může být podezření na nějakou spolupráci, nějakou machinaci, ale to už je potom jenom konspirační teorie. To není dokázaný. V tuhle chvíli to vypadá, že veškerý, jak to říct, uh, ne tresty, ale stíhání a obvinění Roberta Fica a jeho, jeho kamarádů, tak jsou naprosto legitimní. Šimička LGBT agenda migrační strany. Pavel Roman, já to myslím jako fakt seriózne. Nechtěl by si přijít na kol, já teda nevím, koho přesně volíš, ale přesně s jako lidmi, jako si ty bych si velice rád jako podebatoval, protože nemám moc přístup k těm těm lidem ze Slovenska. Dneska asi ne, že jsem fakt unavený, ale velice rád budu, pokud mi napíšeš mail, mám ho v popisku každého videa, každého streamu a velice rád se tebou promluvím o tom, co si myslíš o LGBT agendě, migraci na Slovensku či dále. Alebo ešte neprávoplatne rozhodli, že tí ľudia, ktorých Národná kriminálna agentúra z niečo obvinili, ktorí sú spätí s e, bývalou vládou, že boli uznaní za vinných. Toto je niečo, podľa čoho ľudia, ktorí sa v tom nemusia orientovať vo všetkých tých detailoch, ale tak to je, to je pre mňa rozhodujúce. A preto ja si myslím, že tento proces by mal pokračovať a mali by sme dôverovať policajtom, prokurátorom a sudcom. A my v progresívnom Slovensku by sme okrem týchto vecí, ktoré je dobré zachovať, zároveň chceli zmeniť fungovanie generálnej prokuratúry, lebo tam mám pocit aj vzhľadom na to zneužívanie toho paragrafu 363. Ano. ktorého sa dopúšťa pán Žilinka, že je nutné prebudovať generálnu prokuratúru, aby to nebol monokratický orgán, kde ten jeden človek na čele prakticky rozhoduje o všetkom. By to bola otvorená moderná prokuratúra. A zároveň odpolitizovať Slovenskú informačnú službu. Lebo to The je system. niečo, čo si do sebou nesieme roky, že to je Čiže Slovenská akým informačná služba by je v podstate každopádně všimněte si, že je super, že on už teď k tomu Fico ani nemůže vyjádřit. super to není v rámci nějakého pluralismu, ale Šimečka má teď konce nechal těch 4 minuty našetřený a může si říkat, co chce a je to úplně v pořádku s tím programem té televize. To je brutálně cool. Informačné služby jmenoval. Akým způsobem by se vyberal? Myslím, že predovšetkým má byť šéf tajnej služby priamo pod premiérom. Nemá to byť politická, ale odborná nominácia. Mala by prejsť aj verejným vypočutím v Národnej rade a mala by byť posilnená kontrola. My navrhujeme nový silný orgán na kontrolu SIS, kde budú nielen politici, ale budú tam môcť nominovať svojich zástupcov aj prezidentská kancelária. Čo je kľúčové, budú mať previerku, aby reálne mohli kontrolovať to, čo sa v SIS deje. A kto teda bude kontrolovať generálneho prokurátora, keď hovoríte, že chcete svojím spôsobom okresať jeho právomoci? No jednak chceme okresať tú právomoc, čo sa týka 363, nie zrušiť. To je veľmi dôležité. A druhý kľúčový poznatok, ktorý máme z tých posledných rokov, je, že nemal by generálny prokurátor mať možnosť zasahovať do všetkých tých trestných konaní, mali by tí dozorujúci prokurátori mať oveľa väčšiu nezávislosť a autonómiu. Nechceme, to priznávam, účelovo meniť zákon, aby sme teraz generálneho prokurátora Žilinku len kvôli tomu, aby sme ho dostali z funkcie. Myslím, že to si vyžaduje komplexnú reformu prokuratúry. Pán Sulík, čo prinesie? Alebo zareagujte, ja pán, pán Fico? Ja, pán Šimecka, čo to, to, čo tu teraz predstavujete, rozhľad právneho štátu a hovoríte, že by politici nemali zasahovať do práce polície, prokuratúry a súdov. Dobre? A čo potom vaša kolegyňa pani Čaputová, ktorá si zaujala generálneho prokurátora a žiadala ho, aby zastavil trestné stíhanie proti prezidentovi Máte policajného zboru? proti prezidentovi Policajného zboru a pánovi Kovažikovi, ktorý prerušil zásah proti Trumutávačom. Prosím, tak, vás, myslím, najprv si spomente, čo vy a vaši kolegovia robia a potom tu vynášajte súdy o právnom štáte. Hmm. Pán Šimečka, zareagujte a potom pán Sulik na záver tohto kola. Ja zareagujem možno všeobecne, lebo to je niečo, čo pán predseda Fico robí už roky, posledné dva, že neustále prichádza s nejakými odhaleniami, konšpirácií a ukazuje nejaké prepisy nahrávok a podľa mňa je to nedôstojné v tejto situácii špeciálne, keď je to bývalý premiér. Mne to a teraz so všetkou úctou k nemu mi to prípada, jak, jak, z tých filmov, jak vieme, že sú tí ľudia, čo sú v pivnici celé dny a iba kreslia si tie prepojenia, vystrehujú si tie novinové útržky a už iba hľadajú, že kde sa s kým kto stretol. Mne to príde, že to by sme naozaj takto nemali, nemali robiť a už vôbec nie to komentovať z pozície politikov. Pozor, ale... ako, tady je podľa mňa naprosto legitimní argument a to je, že sú prípady, Kdy, kdy, liberálové, nebo lidi, kteří podporují liberální demokracii, kreslí tyhle čáry. Takže třeba v Česku je to Blažek s tím, s kým se potkal Blažek v té v tý restauraci, když pršelo. Je to ten známý případ. Tak to jsme si tady všichni liberálové kreslili a říkali, hele, oni se potkali u stolu, samozřejmě nejedlí, děkuji. Jo, ne, s nejedlím. A to je podle mě v pořádku. Je v pořádku v některých případech kreslit tyhle čáry a být podezřelý. Problém je, že my vždycky musíme se odvíjet od nějakých důkazů, který máme v té oblasti. A stejně jako já si myslím, že je málo důkazů na to odvolat Blaška zatím, jenom kvůli té jedné kauze, aby ho odvolával z jiných důvodů, ne kvůli téhle kauze, tak já nerozumím tomu, proč jako, tenhle ten přístup zvolí zrovna Šimečka v téhle argumentaci a vůbec nevysvětluje tu kauzu mezi Čaputovou a Lipšicom. Protože já nevím přesně, co se stalo, ale zajímalo by mě. Jo, jako chci to vědět a chtěl bych vědět, jak to funguje. Tady někdo píše, co? Že Lipšic, generální prokurátor Lipšic je politik vrah, jaké kreatury jej obhajují. To by mě fakt jako zajímalo, koho zabil teda. No. rozhodnutí a nie hovoriť na strihať nejaké videá a podobne. Mne, to, mne sa zdá, že to sa naozaj nemá robiť. To je tvrdenie generálneho prokurátora, pán Šimiačka, Pán Sulik, uh, aké opatrenia vy urobíte v oblasti právneho štátu a zmeny povedzme v rámci bezpečnostných zložiek alebo zmien hm. vo vzťahu generálnej a špeciálnej prokuratúry? No ako prvé, nechceme... Jasne, ale spúšiť. to není je vražda, to je omylem, že jo. Špeciálnu prokuratúru ani, ani špeciálny súd, preto lebo ten, ten boj s mafiou ktorá sa tu práve za vlád Roberta Fica výrazne rozmohla, kedy korupcia doslova rozažierala našu spoločnosť a oliga... Počkej, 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 počkej po sekundu, sekundu. on bol odsouzený? Ja myslel, že to bolo čisté to? Sekundu, let me check that. To len sa si chci zistit. Uh, Lipšic uh, nehoda. Poslanec v autě zabil uh, chodce. Uh, skoro mesiac od nedohody v Bratislavě autem zrazil a zabil. Slovenský médium bla bla bla. Zrazil chodce, po, uh, inč po převozu do nemocnice zemřel, Nehoda sa stala. Uh, Požiadali, mm, mm, mm. Alkohol u Lipšice po nehode nezjistila, Slovenský médium uh, bla bla bla. Dobrý deň, podívejte sa na záznam z kamery. OK, a teď konc mě by zajímalo teda, schodce se to na přechodu, po sa hned zastavil, začal bla bla bla. A k čemu byl teda odsouzen? Byla to podmínka? Bylo, co to bylo? Nejel jsem vysokou rychlostí, byl v tmavém oblečení, ale nechce se vymlouvat. Dostal nějaký trest za tohle tom? Zabitie nerovná se sa vražda, samozřejmě, že jste sa nerovná. Má za to podmínku, OK, OK, OK. Nie, dobré, tak, počkejte, tak, já, ja už, já ja nevím, komu věřit a komu ne. Um... Lipšic odsu... Nepředvídený nehoda. Podmienočný trojročný trest. OK. Sú to znali vinným z príčinu usmercenia. Rozhodnutie ešte nie je právotlapné, ale aká asi to zastalo. no. Prvý verdikt smrtelnej nehody, to je 23. to 2017. Trestný rozkaz v prípade dopravnej nehody Lipšica. Čo uh, co je pro Boha tohle? Nevím. Um, protože to tak strašně přiblížený, fuj. Tak. Okresný súd Bratislava odsúdil v polovici septembra Daniela Lipšica za trestný učečení po něco ani tri roky. Podmienili 3 roky, trestný nic, bla, bla, bla. OK. No každopádne nebyla to vražda, to je asi dôležité no. A má zabavený vodičák. OK, díky moc za opravu a to tu vlastne ovládali, tak tento boj teda dlho ešte nie je ukončený, čiže v týchto základných nastaveniach nechcem... Sekunde, mám tady v četu, Niko píše PS, SAS, hlas, smer rovná sa jediná voľba. Je ako hlas a smer sú voľba. To mi teda ako nepřijde ako dobrá voľba v týchto voľbách. nič. Máme konkrétne predstavy, ktoré by sme robili. Opäť sú také, čo vieme robiť veľmi rýchlo, sú také, čo by sme robili strategicky. Chceme zmeniť paragraf, vymenujem iba niektoré, chceme zmeniť paragraf 363, aby nemohol byť nadužívaný, tak ako sme to zažili. Chceme zaviesť náhodné pridelovanie veci prokurátorom. Chceme ale aj, aby častejšie sa využívali alternatívne tresty, keďže tie väznice aj sú plné, aj sú drahé. Z takých tých strategických opatrení, čo by sme robili, chceme stabilizovať ústavu, to sa týka právneho štátu, aby sa to nemohlo každú chvíľu meniť. To znamená návrh na zmenu ústavy, aby dalo 30 poslancov, nie iba jeden, aby už v prvom čítaní bola potrebná ústavná väčšina, nie iba obyčajná. No ale chceme aj... Ale posledních ja, 10 minút už vydržíme, jo. Už je to posledných 10 minút. V takom strednodobom pohľade, napríklad po skončení funkčného obdobia, zmeniť prokuratúru na štátne zastupiteľstvo, lebo si myslíme, že mal by byť podriadený minister, ministrovi spravodlivosti, generálny prokurátor, tak ako si myslíme, že policajný prezident má byť priamo podriadený ministrovi vnútra. Ten má o ňom rozhodovať, lebo ten je zodpovedný za chod policie. No a poslednú vec, ktorú spomeniem, vieme veľa urobiť zjednodušení trestného konania, vrátanie úpravy sádzieb, aby sa nestávalo, že za miešanie mastičiek ide niekto na 15 rokov do basi. Je... Jo, aspoň, aspoň sa to zmínilo. Jako, ja ja viem, že je to možná pro hodně lidí iracionální, ale pro mě to, jakým způsobem strany nebo ja, ty politici přistupují k drogové problematice, tak je hrozně důležitý. pro mě je fakt důležitý to, aby ta legislativa byla dobře napsaná, aby se to legalizovalo nebo dekriminalizovalo nebo postupně aspoň jako odstupňovaly ty tresty. Takže hej no. Viděl si debatu se so stranami s nejnižšími preferenciami? Neviděl jsem. Je to zajímavý? Je to worth watching? Mě to teda zase tak moc nezajímá, ale kolik je tohle za trávu, ono strašně záleží, ale týpek dostal za mastičky, on si prostě ze nějakých několika kitek dělal mastičky, dostal 16, 16 let, no. Je to otras, ty kráno úplne v poriadku, mám tu už jednu sekundu. A ja pro mu ďak... majetek, to bolo ešte ako extra k tomu. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ďakujem pekne, budete mať potom ešte svoju záverečnú minútu na posolstvo. Dámy a páni, ideme do reklamnej prestávky, no a potom sa budeme rozprávať ešte na tých pár sekúnd do zahraničnej politiky. Takto tesne pred voľbami. Takže, uh, páni, otázka pre vás čo bude kľúčovým v oblasti zahraničnej politiky, migračnej politiky alebo v hodnotových otázkach, napríklad v oblasti registrovaných partnerstiev. Uh, Pán Šimečka, vo vašom prípade. Chcel by som sa dotknúť významu tých volieb pre civilizačné ukotvenie Slovenska. A to nie je len zahraničná politika. Naozaj sa rozhoduje, či sa po tých voľbách otočíme niekam na východ. To by hrozilo, bohužiaľ, s vládou Frdišku z medzinárodná izolácia. Lebo jedna vec je, že ako to smer hovorí, že teraz zostať v Európskej únii a v NATO, ale keď potom jedným dychom urážate spojencov, hovoríte o nemeckej armáde, že to je Wehrmacht, alebo hovoríte, že Američania nás okupujú, tak potom ako chcete brániť naše záujmy, pán Fico, keď sa stretnete s nemeckým kancelárom, on to bude mať v podkladoch. Proste takto sa nemôže zahraničná politika robiť. Naproti tomu progresívne Slovensko ponúka jasné zahranično-politické ukotvenie, dobré vzťahy s našimi partnermi. Napokon ja sám som pred dvoma, troma týždňami bol v Paríži, stretol sa s prezidentom Macronom. Musíme byť sebavedomí, vedieť si hájiť naše babištája. záujmy, ale to sa nerobí krikom, urážkami, a to sa nerobí populizmom. A o tom to budú aj tieto voľby. Máte dve sekundy, posledná sekunda. Pán Fico, 5 sekúnd na reakciu, stihnete polovicu vety, nech sa páči. Nebudeme, budeme, robiť slovenskú zahraničnú politiku a nie zahraničnú politiku určovanú mocnosťami, lebo vidím, Ďakujem. Že Spojené štáty vám budú presne hovoriť, čo máte. V čase ste si vyčerpali, pán Pellegrini, nech sa páči, zahraničná politika a povedzme, koľko by ste boli. Ja chci, aby ale tu jednu sekundu musí využiť. Jo, ja chci slyšet reakci Šemečky jednou sekundu. Ochotný súhlasiť s registrovanými partnerstvami, ktoré sú predovšetkým skôr agendou teda progresívneho Slovenska v prípade, že by ste boli v spoločnej vláde. Nech sa páči. Slovensko patrí do Európskej únie a patrí aj do Severoatlantickej aliancie, ale musí sa tam správať správať vedomov. jednoducho si hájiť záujmy občanov našej krajiny, záujmy Slovenskej republiky, nebyť pasívny príjimateľ rozhodnutí, ale povedať si aj my, akú máme predstavu, ako by sa malo NATO alebo Európska únia vyvíjať. To znamená, nebyť tam len nejaký poskok, ktorý poslucha. Čo sa týka migrácie, lebo aj tu ste spomenuli, chcem hovoriť veľmi jasne, my tu, žijúci na Slovensku, máme právo jediný povedať, kto na našom území môže žiť a kto nemôže, kto sem môže prísť a kto nemôže prísť nie sme žiadnou banánovou republikou a preto sme povinní a ja pevne verím, že po voľbách budeme mať vládu, ktorá bude chrániť občanov do krajiny územie tejto krajiny a urobí všetko preto, aby sme neboli Eldorado pre pašerákov alebo, alebo prevádzačov a migrantov ako takých. A pri uh, registrovaných partnerstvách skôr chcem povedať, aby sa politici naozaj vyhli v označovaní ľudí, ktorí majú inú sexuálnu orientáciu, inú farby pleti, inú výšku, ja neviem, všetko iné vierovýznanie, aby Coming sme out. ich označovali kaďakými prívlastkami, lebo to len zhoršuje napätie v našej spoločnosti. Ďakujem pekne. Ok, to je zaujímavé, že on sa vôbec neviažil k registrovaným partnerstvím reálne. On jediný, co řekl, je nebuďme zlí na LGBT lidi a nebo černochy. Ale jenom opäť, pokud ste nebyli na začátku, jako v bratislavských kruzích sa veľmi dobře ví, s kým spával Pelegrini. A nejsou to ženy. Na sekunda. Páni, vyčerpali ste si svoj čas každý, ale máte teraz 60 sekúnd na to, aby ste neprerušovane povedali svoje posolstvo občanom. Pôjdeme podľa tam. poradia, aké vám určili aktuálne preferencie agentúry, ako ktoré sme namerali S a zverejnili no, no. v rámci relácie na hrane uplynulý štvrtok. Takže táto minúta pre vás sa začína, pán Fico. Nech sa páči, kamera číslo 5 je vaša. Počkaj, on taký mluvil, počkaj, ja mám pocit, že on fakt začal mluvit a ono do toho udělalo ten zvuk. On fakt mluví, to je vtipný. Vecloví, pretože každý smer pozná, pozná mňa, pozná mojich kolegov. My sme aj skúsení, ale aj poučení z minulosti. Troll. Ja nechcem povedať ľuďom, že budu mať pomerne jednoduchý výber. Super. Buď po tom 30. tu bude nejaký zlepenec strán, ktoré sú ideovo a hodnotovo úplne rozdielne a príde podobný osud, ako to bolo v rokoch 2010 až 2012, keď tu bola podobná vláda pani Radičovej a sa rozpadla priebehu pár mesiacov. Preto zlepenec je na Slovensku garanciou prečasných parlamentných volieb. Alebo si vyberú variant, o ktorom my hovoríme v podobe stabilnej vlády, ktorá bude rešpektovať ústavu, že to má byť sociálny štát, že to má byť suverénny štát. My nechceme robiť ani americkú zahraničnú politiku, ani rúskú zahraničnú politiku chceme robiť slovenskú zahraničnú politiku, preto prosím ľudí, aby mír. sa rozhodli, ktoré alternatíve z týchto dvoch nadajú prednosť. Ďakujem pekne. Čas ste vyčerpali, pán Šimečka, nech sa páči, jedna z týchto dvoch kamier je vaša a vašich 60 sekúnd. Ja sa chcem prihovoriť všetkým ľuďom, ktorí pozerajú, všetkým voličom, ale asi špecificky tým, ktorí stále váhajú, či vôbec k tým voľbám prísť, či to má zmysel. Možno už aj zlomili palicu nad Slovenskom, lebo chápem, že ste frustrovaní z toho, ako tu to bolo posledné tri roky, že tu bol chaos. Chcem vám ale povedať, že to stále má zmysel. Že stále je nádej, ak prijete, že aj po týchto voľbách sa môžeme pohnúť dopredu, že si nemusíme zvoliť ani návrat do minulosti, ani pokračovanie toho chaosu, ale že si môžeme zvoliť budúcnosť. A chcel by som teda vyzvať každého z vás, najmä toho, kto vidí Slovensko demokratické v silnej Európe, aby prípadne ešte zobral niekoho ďalšieho, koho pozná, súrodenca, kolegu, kolegyňu a presvedčil ho, aby išiel voliť či už progresívne Slovensko alebo ktorúkoľvek inú demokratickú stranu. A ja som presvedčený, že sa to dá a že spoločne môžeme zvýtať. Ďakujem pekne, pán Pellegrini. Nech sa páči, kamarád. Anyway, a uh, tímto vlastne i zakončím ja svoje názory, pretože ja na Slovensku živé hlasovať nemôžu. Bohužel. Ďakujem pekne. No musím povedať, že Slovensko za posledné obdobie ne. naozaj hele, za posledné roky zažilo... Hele, ja som ja v Česku, ja vám môžu... Počkajte, ja podľa mňa môžu vyhrožovať, ne? Hele, ja dú poručiť slovenský zákon teďkonc. Musíte ísť k voľbám, nebo vás zbijú. A musíte voliť psk nebo sasku A vaše rodiče zbijú. Tak, dobrý. Ťažké časy a občania part. Slovenska boli ponechaní bývalou vládou na pospas osudu, vystavení zdražovaniu a všetkému, čo k tomu patrí. Zároveň sme boli svetkami totálneho amaterizmu, chaosu, marazmu, jednoducho obrovského napätia spoločnosti a toto všetko sa musí skončiť. Preto my v hlase ponúkame politiku silného štátu, ktorý sa zastane svojich obyvateľov, ktorý si bude chrániť národnoštátne záujmy Slovenskej republiky a ktorý tu znovu zavedie poriadok. Ale ponúkame aj slušnosť, pretože slovenská spoločnosť potrebuje konečne upokojiť jednoducho súdržnosť aby sme sa spojili opäť pre nejaké ideály a nadchli sa spoločne pre nejakú lepšiu budúcnosť Slovenska, pretože rozdelený národ to nikam nedotiahne a takúto slušnú, rozvážnu politiku, za ktorú sa nebudete musieť hambiť ani doma, ani v zahraničí ponúka práve hláza. preto voľte, prosím, číslo 17. Ďakujem pekne. Posledná minúta patrí Richardovi Sulíkovi. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Dobrý večer prajem všetkým. Rozdávanie a stále nové formy pomoci to znie síce veľmi pekne, ale nakoniec nás to dotiahne na chvost Európy. My potrebujeme presný opak. My podporujeme samostatnosť a osobnú zodpovednosť a nie závislosť na vládnych dávkach. Súkromný sektor nie vláda je motorom ekonomického rastu a motorom vytvárania pracovných miest. Strana Sloboda a Solidarita predstavila za posledné týždne, mesiace stovky veľmi konkrétnych riešení, ktoré nezrujnujú štátny rozpočet. Vždy sme dbali na to, že nemôžeme robiť stále nové a nové dlhy. Zároveň ale hovoríme, že keď sa podporia tieto opatrenia na vyšší ekonomický raz, že aj ľudia konkrétne z toho budú ťažiť a to vo forme vyšších miest dočakávame nárast o tretinu, čo pri priemerném vzderobí robí z 1400 na 1900 eur. Ďakujem pekne. Páni, ďakujem, že ste boli hostiami televízie JOJ. Ďakujem pekne, že ste si našli čas. Každopádně, mám pro tebe jeden návrh a teď jsem napsal Pavlu Novotnýmu a budu psát i dalším lidem a napadlo mě i tebe. A já jsem vymyslel skvělý nápad, jak zachránit slovenský volby. Prostě normálně volební účast. Budeš dělat, to, si udělat, to, co dělal kovy. A to je co? No to je to, že uděláme velkou agitku pro Slováky, ať, ať rusofily. Ja, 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 ne, rusofily. Já, jsem myslel něco úplně jiného, já jsem neviděl Kovyho video. <laughs> já, ja, sorry, ne, ne, ne. Aha. Já myslím, že to, se dělá Mikis minulý rok, že jsme jakoby, pojďme, pojďme dotáhnout lidi k volbám, to jsem myslel. No, no potáhnout, ano, dotáhnout lidi k volbám, ale napadlo mě konkrétní způsob. Uděláme, mm. pôjdeme půjdeme prostě do reporí, nafotíme se v tangách a pokud lidi nám pošlou fotku, jak jsou u volební urny, tak jim pošleme celý prostě jakože photoshoot. Jo, takže ty se, ty se, ty se, ty se chceš proste slíknout do tank a to je celý důvod. Takže to je jen záminka tohle. To taky, ale tam jde hlavně o to, že chápeš prostě volební účast 100% na Slovensku, prostě se vyřeší všechny problémy. Hlavně no, naši... nebo, nebo, v obráce, kde, nebo, nebo ti možná zabijeme ty vole prostě pravic na Slovensku. <laughs> Dobře, hele, jako jak chceš, my do toho s Pavlem půjdeme, budeme dělat nějaký píčoviny, kdyby se chtěl přidat, můžeš, já ještě napíšu tý Valerii Ixulakis, protože to bude, podle mě jako zlepší trošku situaci. A tak já mám, aby to potřebujete během tej já to nedávám. A ah, to je škoda. No, ne, jakože, hele, doslova, kdyby si viděl můj stream, já doslova posledních uh, třeba pět dní fakt jenom breč, že nemám čas na nic prostě, jo. <laughs> A že to je takový, jako dementní. Okej, okay, to je škoda. Ale podpořím vás, no. Dobrá, dobre, dobre. Tak kdyby si chtěl, tak můžeš když tak psát, kdyby se ti něco zrušilo, ale užij si teda. Rozhodně ty vole, ale jakoby cením, cením ty Jsem rád, že jsme tady aspoň dva, ktorí ty vole tady pušujeme, pušujeme tady ten, ten zájem, protože mi přijde, že ani Slováci o tom nemají zájem, pořádají o ty politiku. Je, to a hlavně mě hrozně mrzí, že až na resta, který chce, aby lidi volili republiku, tak žádný normální velký streamer nebo youtuber o ničem nemluví přeci. Jako... Ne, Devi o tom mluví docela hodně, prej. Ok, okej, okay, ok, to nevěděl. Jo. No to je akorát takový, že, že ty, nemáš takovej fokus na to, protože ty ty lidi ne nevidíš. Jo, třeba Devi, který má, nevím, 200 diváků, mm -hmm. tak nemá takový fokus. A teda hlavně u Hesta to je takový zajímavý, protože já som třeba dneska videl nějaký, klip vytržený z kontextu, že tady prostě Rest říká, že haha, Ukrajina se nemá pripojiť, akoby, do EU, jo, a tým ja třeba souhlasím. <laughs> Takže mi přijde takový jakoby, zajímavý vidieť tyhle ty, ty vytržené věci z kontextu, chápeš? Mm -hmm. Rozumiem. že, že lidi jakoby, že lidi a, uh, lidi nediskutují rozumně, oni chtějí prostě akorát drámy. A, a ono okolo těch slovenských voleb je takových drám, ty vole, že to nikdo jakoby nějak, jak to říct, no. Jo, no. Jo, jasně. Tak dobře, tak díky moc, tak já zkusím přidat jednu takovou divnou drama, drámu a to je, že čeští čeští influenceri se rozhodli zmanipulovat slovenské voľby, to bude skvělý. V je to tým, tak. tak, když, už, když už jsme ve všem lepší, tak musíme být lepší v jejich volbách. <laughs> Souhlasím. Dobré, hele, tak si užij Hearthstone a zatím se v nej. se, čus. Čau, čau.